Dobrý deň, dámy a páni, milí naši registrátori. Vítajte v živom vysielaní, ktoré pre vás pripravila spoločnosť SKNIC spolu so svojimi hostiami. Už dlhšiu dobu sa venujeme povinnostiam vyplývajúcim z NIS-2, kyberzákona a s nimi súvisiacimi vyhláškami. Nachádzame sa v období, kedy je už potrebné myslieť na konkrétne kroky a aktivity. Vy ako registrátori máte povinnosti, ktoré treba vykonať. A preto sme zorganizovali dnešný webinár. Ponúkneme v ňom ďalší, najmä praktický prehľad toho, čo treba robiť podľa kyberzákona, respektíve ako správne riadiť kybernetickú bezpečnosť. Dnešný webinár sme rozdelili do 3 častí. Na úvod sa Daniela Lališová, prevádzková riaditeľka a manažer kybernetickej bezpečnosti v spoločnosti SKNIC, pozrie na to, ako začať nastavovať bezpečnostnú politiku. Následne si prejdeme tému odborníkov na bezpečnosť v slovenských firmách. Bežne vo firmách ani v okolí nie je dostatok bezpečnostných expertov, väčšinou ani jeden, ale máme šťastie, že na Slovensku máme organizáciu, ktorá ich združuje. A pán Rastislav Koper, jeden zo zakladateľov Komory manažérov kybernetickej bezpečnosti, nám k tomu podá relevantné informácie. No a v záverečnej časti pôjdeme ďalej do praxe a pozrieme sa na nástroje, ktoré by vám mohli pomôcť pri riadení rizik. Ak by ste počas dnešného webinára mali otázky pre našich prezentujúcich, kľudne nám počas ich príspevku napíšte do chatu priamo na YouTube a my sa vám ich pokúsime zodpovedať. No ešte predtým, ako odozdám slovo mojim kolegom a hosťom, spomeniem niekoľko z nastávajúcich aktivít a udalostí, ktoré vás, našich registrátorov, čakajú v budúcom období. Už 18. mája sa začne 7 dní výhodnej registrácii .sk domény, a to len za sumu 5 eur. Využite teda túto príležitosť a prispôsobte svoje marketingové aktivity tejto akcii. V aukčnom portáli spoločnosti SKNIC prebiehajú každý mesiac aukcie doteraz neuvoľnených jedno- a dvojznakových .sk domén. Najbližšie kolo sa začne v polovici mája a potrvá 7 dní. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke sknic.sk. Od 1. januára 2027 nás čaká e-fakturácia. Očakávame preto úpravy jednak formátov faktúr, ale aj ich obsahu. O tom však ešte budeme informovať. No a po tomto bloku očakávaných noviniek odozdávam slovo pánovi Petrovi Bírovi, ktorý je generálny riaditeľ spoločnosti SKNIC, aby nám povedal pár slov na úvod. Nech sa páči. Ďakujem pekne, želám príjemný dobrý deň a ja úvodom položím takú básnickú otázku. Viete, že nás a vlastne vás všetkých sa týka zákon o kybernetickej bezpečnosti? A že kybernetickú bezpečnosť vlastne nerobíme len kvôli tomu, aby sme naplnili nejaký zákon. Kybernetická bezpečnosť je o tom, aby sme vedeli, čo máme, kde to máme, či to chránime, čo tomu hrozí a vôbec starali sa o to, aby sme boli v bezpečí. A teda, že náš produkčný systém si spokojne sedí v nejakom cudzom verejnom cloude, stará sa o neho nejaká jednochlapová firma, zmluvu s nimi spísal váš brat, ktorý to robil vo voľnom čase a zálohy robíme, nerobíme? No asi nie. Toto asi nie je to, čo úplne chceme mať, teda ja určite nie vo svojej firme. A preto si položme otázku, ako je to u vás a skúsme nad tým trošku pomeditovať. A po tejto krásnej výzve na meditáciu, za ktorú ďakujem, k nám pozývam Danielu Lališovú, prevádzkovú riaditeľku a manažérku kybernetickej bezpečnosti, aby nás oboznámila, ako správne začať tvoriť bezpečnostnú politiku, respektíve na čo nezabudnúť. Danka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dobrý deň. Začneme teda tým asi najkomplikovanejším a tým, čo vám zoberie najviac času, a to je vytvorenie bezpečnostnej politiky. Bezpečnostná politika je hlavný dokument spoločnosti, ktorý nakreslí hranice, ktorý určí smerovanie spoločnosti, zadefinujete si, čo je pre vás dôležité, ako to chcete chrániť, čo uznáte vy za vhodné, že je dostatočná bezpečnosť pre vaše systémy, pre vaše dáta, pre vašich klientov, pre ochranu vášho dobrého mena spoločnosti. Vznikne z toho jeden veľký dokument, ktorý bude asi ako diplomová práca, keď si naozaj dáte záležať.
Ale to nehovorím preto, aby som vás odradila, práve naopak. Je veľmi dôležité sa mu poriadne a poctivo povenovať, lebo keď správne nakreslíte tento úvod, tento základ, tak už sa vám bude potom veľmi dobre ďalej budovať všetko to ďalšie, čo na to naväzuje, čo si teraz povieme. Bezpečnostná politika vašej spoločnosti by mala byť prístupná veľkej skupine ľudí a každá z týchto skupín ľudí potrebuje vedieť inú časť. Vy potrebujete mať dokument, ktorý bude obsahovať citlivé údaje pre vedenie spoločnosti, aby vedelo, čo chráni, ako chráni, prečo chráni. Že potrebujete financie z rozpočtu na to, aby ste vedeli zabezpečiť to, čo zabezpečiť potrebujete. Vy ju potrebujete sprístupniť aj vašim zamestnancom na to, aby chápali smerovanie spoločnosti, čo je pre tú spoločnosť dôležité, čo ich zaväzuje táto bezpečnostná politika robiť, ako sa starať o majetok firmy, o dáta klientov a podobne. Potrebujete ju vyzdieľať aj vašim dodávateľom, tým, ktorí majú nejakým spôsobom dosah na vašu kritickú službu. To znamená, že sú kritickým dodávateľom pre vás v tomto zmysle. A takisto väčšina spoločností časť tejto politiky zdieľa aj verejnosti, aby vedela svojim potenciálnym klientom predstaviť, že sa stará o bezpečnosť, že je vhodným partnerom pre nich a že im vie zabezpečiť to, čo potrebujú. A už tento široký rozkol opačnej strany, ktorá bude tú politiku čítať alebo bude jej dostupná, vám asi evokuje to, že nemôžete do nej dať úplne všetky údaje do jedného dokumentu, ktorý sprístupníte všetkým. Platí tu pravidlo need to know, čiže vedieť iba to, čo naozaj potrebujem vedieť. A preto ja si myslím, že je dobrým riešením, nemusí byť jediným, je na vás, ako si to nastavíte, ale je dobrým riešením mať jeden stropný hlavný dokument, v ktorom uvediete nejaké základné záchytné body a potom si urobíte prílohy tejto hlavnej politiky pre zamestnancov, kde budú údaje, ktoré sú pre nich vhodné a potrebné. Urobíte si prílohu, ktorá bude pre vedenie spoločnosti, čiže tá bude obsahovať tie najcitlivejšie informácie, ktoré potrebujete chrániť na to, aby ste nevyzdieľali nepovolaným ľuďom informácie, ktoré by vás mohli nejakým spôsobom ohroziť, lebo tým by ste vlastne dali návod potenciálnym nejakým útočníkom na to, aby vám škodili. Takisto dodávateľom dáte nejaký set informácií, nepotrebujú vedieť úplne všetko, lebo samozrejme, čím viac ľudí tajomstvo vie, tým sa tajomstvo stáva menej tajomným. Takže toto je základné pravidlo. Čiže už toto, že máme zadefinované, komu všetkému je táto politika určená, nám definuje to, že asi by bolo vhodné rozdeliť to do viacerých dokumentov. A teraz si poďme trošičku povedať k tomu dokumentu nejaké detaily, nejaké základné hranice, základné vymedzenia. Prečo je dôležité mať bezpečnostnú politiku? No preto, že nám určí pravidlá, určí nám jasný rámec, určí nám jasné hranice. To znamená, že nebudeme už iba školiť zamestnancov pri nástupe ústnym podaním. Toto robíme takto, lebo ten zamestnanec to zabudne, pri vstupe dostáva veľa informácií, to znamená, že pamäť si zapamätá iba to najdôležitejšie a nie všetko. A zároveň pri školení viete tomu zamestnancovi, a je to dôležité a potrebné, dať podpísať tlačivo, alebo teda nejakým spôsobom dokument, že áno, oboznámil som sa s touto politikou a áno, zaväzujem sa ju dodržiavať. To je veľmi dôležité pre prípad, že by ten zamestnanec, či už na schvál, alebo nevedome urobil nejaký problém, aby ste vy ako spoločnosť vedeli chrániť svoje dobré meno a vedeli chrániť svoju značku. Je veľmi dôležité, aby ste si zadefinovali už v tomto základnom dokumente nejaký základný rámec. Čo sú tie najdôležitejšie hodnoty vašej firmy? To sú dáta klientov, to je software, to je hardware, to sú zamestnanci, to je vaše dobré meno. Všetko, čo je pre vás nejakým spôsobom dôležité. Na tieto aktíva budete ďalej naväzovať v ďalších krokoch rizika a budete hodnocovať si riziko. Tejto téme sa nebudeme venovať, lebo je to veľmi obšírne a to by nám stačilo na pol dňa táto téma. Ale k tejto téme sa potom budú ďalej venovať ďalší speakery, ktorí idú po mne. Čiže to len tak okrajovo, že týmto sa vlastne začína. A prečo robíme tú bezpečnostnú politiku? Preto, že v prvom rade chceme chrániť spoločnosť. Chceme dať vedieť jasné pravidlá, toto sa môže, toto sa nemôže, takto narábame s informáciami, takto komunikujeme so zákazníkom. Všetko je s cieľom ochrániť vašu spoločnosť.
jednou z úloh, ktoré budete, alebo jednou z kapitol, ktoré budete v rámci bezpečnostnej politiky definovať a ktorú si budete určovať, sú roly a prístupové práva. Teraz bude pár slajdov, kde ja budem mať takéto podkapitolky. Na krátkosť času sa to nedalo veľmi detailne rozobrať, ale v podstate každá jedna táto kapitola je samostatný dokument, samostatná smernica, keď si to tak spracujete. Je dobré to urobiť podľa môjho názoru a mojej skúsenosti rozdelené do viacerých dokumentov, nemať jeden 100-stranový, lebo to žiadny zamestnanec neprečíta, nebude sa tomu venovať, je v tom veľký guláš a pri akejkoľvek revízii nejakej drobnosti budete musieť upravovať celý dokument. Čiže prvé a dôležité, zadefinujte si roli a zodpovednosti spoločnosti. Kto je za čo zodpovedný? Ten zamestnanec musí vedieť, že tú zodpovednosť má a musí vám to zase podpísať, že áno, som si vedomý, že toto je moja zodpovednosť spoločnosti a takto sa budem správať, takto som vyškolený. Prístupové práva. Nebudete mať všetkých zamestnancov s rovnakým prístupom. Nebudete mať 20 zamestnancov s prístupom admin. Predpokladám, že asi takto to v žiadnej spoločnosti nefunguje, ale snažím sa to vysvetliť tak polopatisticky. Čiže prístupové práva musia byť nastavené zase podľa toho, na akej pozícii ten človek pracuje, čo reálne potrebuje vedieť, lebo je nezmysel, aby ste mali nejakého operátora na zákazníckom centre s rolou admina niekde do hlavnej databázy. Polopate povedané. Správne nastavenie takýchto prístupov vám veľmi vie pomôcť a nakresliť tie hlavné hranice alebo taký ten rozptyl, že čo ktorý zamestnanec má právo robiť. Zároveň o tomto viete celý personál všetkých zamestnancov vyškoliť a ľudia vedia, ak mám problém s týmto, idem za týmto zamestnancom. Ak mám problém s niečím iným, idem za ďalším zamestnancom. Práca s dátami, to je asi to najdôležitejšie, čo nás zaujíma, jedna z tých najdôležitejších častí. A tu sa bavíme o tom, že si musíte vy sami zadefinovať, čo je pre vás bezpečnosť dát, čo je pre vás dostatočná frekvencia zálohy dát. To znamená, v akých časových intervaloch budete robiť zálohu dát, či budete robiť inkrementálne zálohy, alebo za každým celú zálohu, či budete dáta ukladať na cloude, alebo budete mať on-premise riešenie, čiže niekde vo vlastnom datacentre, alebo aj v inom datacentre, v klasickom fyzickom. Vy si zadefinujete vo vašej spoločnosti, čo je pre vás to dôležité, ako to chcete chrániť, ako chcete často robiť zálohu, ako s tou zálohou budete pracovať. Toto si všetko stanovujete vy. Toto vám žiadny zákon neurčuje, že akým spôsobom alebo ako často to musíte robiť. To je o vás. Vy si musíte povedať, čo je pre mňa znesiteľná strata dát. Keď si poviem, že som v pohode s tým, ak stratím dáta za 24 hodín, tak budete robiť zálohu raz za 24 hodín. Toto si nastavujete na začiatku pri vybudovaní celých týchto bezpečnostných dokumentov vy. A zase, je to veľmi citlivá a dôležitá informácia, ktorá by nemala byť v tom hlavnom dokumente, ktorý budete zdieľať dodávateľom alebo ho budete zdieľať medzi zamestnancami. Pravidlá používania IT zariadení. Tu si nastavujete podklady pre školenie zamestnancov, kde definujete napríklad aj to, či môžu na pracovných zariadeniach navštíviť súkromný Gmail, či môžu ísť na Facebook, či si môžu sťahovať nejaké súbory, dokumenty, tlačiť v práci, upravovať čokoľvek z ich súkromných aktivít. Čiže viete si to nastaviť od úplne extrému, že absolútne nič, až po nejaký benevolentný úsek. Viete si nastaviť aj na technickej stránke, že sa vám napríklad Facebook, YouTube ani neobjaví, neotvorí u vás vo vašej sieti. Zase, je to všetko o tom, ako sa vy rozhodnete, ako si to vy nastavíte, čo vy cítite, že je pre vás ešte to bezpečné a máte pocit, že je to tak v poriadku, že keby sa stalo niečo zlé v danej situácii, tak by ste s tým v poriadku, lebo toto je pre vás ako keby znesiteľná nejaká úroveň. Takisto je dôležité nastavenie si režimov a toto sme zažili cez COVID a teraz to podľa mňa platí ešte stále v niektorých spoločnostiach, v IT určite. Práca z domova, kde viete zase zamestnancom zadefinovať nejaké ich povinnosti alebo nejaké ich mantinely, čo si môžu dovoliť, čo si nemôžu dovoliť, do akej siete sa môžu pripájať, či majú doma počítač zamykať, alebo môžu ho nechať voľne otvorený pre deti, pre manžela. Vy si nastavíte tieto pravidlá, treba zvažovať najhorší možný scenár, čo sa môže stať, lebo v konečnom dôsledku potom za spoločnosť bude zodpovedný štatutár.
tu môžu vznikať aj otázky, na ktoré budete narážať, keď budete tú dokumentáciu tvoriť, že prídete až po časť incidenty. Toto je opäť len veľmi kratulinko spracované na jeden slajd, lebo tomu by sme sa tiež vedeli dlhodobo venovať. Ale je veľmi dôležité, aby ste si zadefinovali, čo je bezpečnostný incident pre vás, čo je kritický bezpečnostný incident. Tu upozorňujem na zákon 69, ktorý tam má nastavené definície a hovorí, čo je kritický bezpečnostný incident, lebo taký musíte hlásiť NBÚ. V prípade, že by ste mali únik dát, potrebujete kontaktovať Úrad na ochranu osobných údajov a tých regulátorov je viac podľa toho, aké služby konkrétne ponúkate, okrem toho, že ste teda registrátor SK domen, môže sa to rôznym spôsobom ešte križovať s inou legislatívou. Čiže vy si potrebujete zadefinovať, čo je pre vás incident a keď ten incident vznikne, ako budete reagovať. Tu je veľmi dôležité to, aby ste si spísali plán reakcie na incident, krok za krokom, najskôr od stola, čo si myslíte, že je správne, ako by ste mali reagovať vy a vaši zamestnanci a následne si to skúsiť so zamestnancami prejsť. To znamená urobiť si nejaké cvičenie od stola, či to nejakým spôsobom vám dáva zmysel. Teraz mi zamestnanec nahlásil incident, kontaktujem Jožka, ten zavolá Ferkovi, ten zapne také bezpečnostné opatrenie, ten urobí taký sken, ten zavolá bezpečnostného manažera. Urobíte si celý ten plán, krok za krokom, ako by ste v prípade incidentu reagovali, aj s nejakými časovými lehotami. A ďalší krok je potom urobiť tento test naživo. Neznamená to, že si zhodíte systém, ale urobíte si cvičenie. My napríklad takéto cvičenia absolvujeme aj so zamestnancami, kde dostanú scenár nejakého technického výpadku alebo nejakého problému technického a dostanú nejaký set možností, čo by mohli robiť. My robíme také kartičky s návodom a vlastne vyberajú potom podľa nejakých inštrukcií krok za krokom postup, ktorý by zvolili. S týmto cvičením vieme stráviť aj 3-4 hodiny, ono sa to nezdá, ale veľmi ich to vie pohltiť. Naša skúsenosť je taká, že majú to radi a pýtajú si ďalšie tie cvičenia a na konci vlastne dostanú spätnú väzbu, že áno, tak toto sme urobili správne, tu na tomuto kroku by mal predchádzať ešte iný, aby to bolo všetko korektné a správne. A dôvod, prečo sa tieto cvičenia majú robiť, je ten, že keď reálne takýto problém nastane alebo akýkoľvek iný, tak ten zamestnanec nebude v strese. Lebo on už buď má tú skúsenosť, že toto sme už robili a vtedy som postupoval tak a hen tak a túto som urobil to a túto som urobil tamto. Nebude to pre neho nová situácia. Toto je ten hlavný dôvod na to, aby sa tie cvičenia robili. Cvičenia by sa mali robiť minimálne raz ročne. Môžete si testovať nedostupnosť systému, môžete si testovať nedostupnosť personálu, môžete si testovať scenár, že sa neviete dostať do kancelárií, či viete na diaľku vaše služby poskytovať tak, aby ste minimalizovali tú dobu výpadku, alebo aby k výpadku vôbec ani nedošlo. Keď budete písať tieto jednotlivé dokumenty a manuály pre zamestnancov, ako sa majú v ktorej situácii správať, alebo ako by mali reagovať, je dôležité ich pravidelne školiť, preškoľovať. To preškoľovanie je dôležité z dvoch dôvodov. Za prvé, veľmi rýchlo zabudnú, čo ste im povedali, lebo proste život ide, vrátia sa späť do kolobehu, do práce a tam boli na nejakom školení. Áno, podpísal som, bol som tam, ale o mesiac, keby ste sa spýtali, tak už si nepamätá. Čiže je to presne ako BOZP. Sme povinní absolvovať to každé 2 roky. Každé 2 roky všetci otáčame očami, že zase BOZP. Ale pri každom jednom tom školení zistím, že toto si z minulosti nepamätám, to je niečo nové, čo mi to teraz dalo. Čiže neustále opakovať dokola tie isté preškolenia, to je jeden dôvod. A druhý dôvod je ten, že takýmto spôsobom, keď to budete neustále tým zamestnancom tlačať do hlavy, im dáte informáciu, že naozaj to myslíte vážne a nebolo to len tak nejaké školenie, aby ste si vy podpísali s nimi papiera. OK, fajn. Šarnón zatvorený, skončili sme. Pri týchto preškoleniach je dôležité, aby ste si nechávali podpisovať prezenčky. A to z jedného dôvodu, že sa vám môže stať, a aj sa stane, predpokladám, lebo je to v podstate bežná prax vo firmách, že zamestnanec z nejakého dôvodu nedodrží to nariadenie, ktoré je v nejakej z tých smerníc napísané. Či už preto, že zabudol, či už preto, že nevedel, či už preto, že nechcel, bol lenivý a zdalo sa mu to v danom momente komplikované.
A vy sa viete potom následne vrátiť k tomu, že ale tu si bol preškolený, tu si mi to podpísal, že chápeš, rozumieš, že budeš dodržiavať a nedodržal si. A to môže znamenať porušenie pracovnej disciplíny v závislosti od problému, aký ten zamestnanec spôsobí, už môžete potom ďalej s ním komunikovať. Nehovorím, že ho hneď za to vyhodíte, ale je dôležité takýmto spôsobom dávať tým zamestnancom najavo, že ale vážne tie smernice ber naozaj vážne, lebo je to dôležité pre firmu, lebo ohrozuješ firmu, lebo môže sa niečo stať. A teraz, ako tú politiku zaviesť úspešne? Ja som tu vymenovala pár kapitol, ktoré by teda mali byť samostatnými nejakými dokumentami pre to, aby ste tých zamestnancov vyškolili, ako sa správať fyzicky v priestore, ako nakladať s dátami, že si nemajú nechávať odblokovaný počítač, keď odchádzajú z pracovného miesta a nemajú ten počítač v dohľade. Rôzne všetky scenáre, ktoré môžu nastať. Ale teraz je veľmi dôležité, že ako ten dokument napísať. Keď to napíšete, alebo to necháte napísať nejakej firme a bude to veľmi odborné, tak ho žiadny zamestnanec nedočíta. Čiže treba to písať v texte, ktorý bude nejakým spôsobom oddelovaný, čiže vizuálne budete vidieť nebude to húf textu na celú A4, bude sa to ľahko čítať, budete vyznačovať možno nejaké základné fakty, ktoré chcete, aby si do pamäti ten zamestnanec vril. Ale dôležité je písať to ľudskou rečou, čiže nie veľmi technicky. Je dôležité, aby ste tento dokument pravidelne aktualizovali. Každá smernica bezpečnostná by mala byť aktualizovaná ideálne aspoň raz za rok. A to aktualizovaná znamená, že si ju otvoríte, prečítate a zistíte, áno, všetko sedí, platí tak, ako to bolo aj pred rokom, nič sa nemení. Poznačíte si zápis. Došli sme k tomu, že sme dokument skontrolovali, netreba robiť revíziu. Alebo zistíte, že sa vám zmenili roli vo firme, že tam odišla Zuzka na materskú, prišiel nový zamestnanec, treba to upraviť, takže urobíte revíziu daného dokumentu a zase poznačíte novú verziu dokumentu s novým dátumom a tým vlastne viete potom aj pri audite vydokladovať to, že ste ten dokument videli, že neleží niekde v skrini a že ho aktualizujete na súčasnú situáciu. Je dôležité, aby ste tie pravidlá prepájali aj s praxou, aby zamestnanci chápali ten význam. A toto presne docieľujú tie rôzne cvičenia, o ktorých som hovorila. Či už si robíte cvičenie také iba desktopové, že ideme si vymyslieť, ako by to bolo, alebo sa reálne zahráte nejakú situáciu. Lebo vtedy tí zamestnanci pochopia, že toto som tam niekde čítala, je to takto. Aha, a teraz viem, prečo to tak je, lebo tuto mi to dáva zmysel. A to je taká tá ako keby vyššia úroveň poznania, kedy si už tú informáciu aj osvoja. Hej. Nie je to len o tom, že tam ma vyškolili dobre, áno, počul som, ale už chápe aj tú súvislosť, že k čomu je to v tej firme dobre. A toto celé, čo som sa tu ja snažila tak rýchlo zhrnúť, a teda vidím, že som stihla časovo, tak som rada, môžete robiť na začiatok, ak začínate s bezpečnosťou, môžete začať Wordom, Excelom, MS Access, akýkoľvek takýto nástroj, ktorý vám vie na začiatok vypomôcť, ale prídete do momentu, kedy zistíte, že už je to nad vaše sily, že už vám to berie strašne veľa času a dalo by sa to robiť efektívnejšie a vtedy zistíte, že dajú sa využiť aj nejaké softverové riešenia, ktoré sú na trhu. Je ich viacero, je na vás, aby ste si pozreli, čo presne vám vyhovuje, čo presne potrebujete. Je dôležité, aby ste si to aj vyskúšali. Častokrát tieto spoločnosti poskytujú demoverzie, aby ste si vyskúšali, či to riešenie robí to, čo vy presne pre vašu firmu potrebujete, lebo každá firma potrebuje niečo iné. A máme tu teda ďalej speakerov, ktorí ponúkajú takéto riešenia, takže to budú hovoriť potom kolegovia, ktorí pôjdu po mne. Ale teda to je vlastne tá hlavná informácia, ktorú som chcela povedať, že začnite, napíšte, nastavte hranice, začnite to pretavovať do praxe, ako vám to pôjde a uvidíte, že či ste v poriadku s tým, že to robíte v počítači s tým zamestnancom, alebo prídete naozaj do toho režimu, že treba šetriť čas a robiť efektívne a skúsite nejaké nové riešenie. Takže toľko to odo mňa za 20 minút. Dúfam, že som vám dala nejakú novú informáciu. Kľudne sa pýtajte. Danka, veľmi pekne ďakujeme. Skôr však ako ťa pustíme teda preč z tohto nášho pomyselného pódia, tak sa chcem spýtať, či nám prišli nejaké otázky do chatu, ktoré by bolo treba zodpovedať. Nie. Tak teda ešte raz veľmi pekne ďakujeme za tvoju prítomnosť. No a skôr ako odovzdám slovo ďalšiemu hosťovi, tak by som sa chcela spýtať Petra,
Počuli sme teda overené informácie, ale keďže Eskanik už prešiel mnohými auditmi, čo robiť v prípade, keď sa stane nejaký skutočný bezpečnostný incident, keď to už nastane? No, to nie je veľmi jednoduchá otázka. Ono závisí od toho, že aký incident, a otázka na naše publikum. Zažili ste už nejaký bezpečnostný incident? A ako to prebiehalo? Bola v poriadku komunikácia, dostali ste sa kam ste chceli, alebo ste panikárili, alebo ste to mali nejakým spôsobom už pripravené. A tu vlastne chcem len potvrdiť to, čo už povedala kolegyňa Danka. Treba byť pripravený. To je taký základ. Keď ste, tak to bude pomerne hladké a k tomu je dobré si robiť už spomínané cvičenia, alebo samozrejme, alebo aj sa vzdelávať a nie vzdelávať sa len tak hociako, hocikde a hocikým. Treba k tomu nejakých odborne zdatných ľudí, ktorí naozaj vedia, čo to je bezpečnosť a ideálne aj poznajú možno trošku vaše prostredie, takže vám to vedia priblížiť. A nie sú to takí tí uspávači hadov alebo tí, čo vás zahltia nejakými naozaj množstvom pojmov, ktoré nikto nepochopí. Ďakujem. No, uspávač hadov určite nie je pán Rastislav Koper, ktorý je jeden zo zakladateľov občianskeho združenia s názvom Komora manažérov kybernetickej bezpečnosti a ten nám teda predstaví odborne zdatných členov komory, je činnosti, ale čo je teda hlavné, možnosti spolupráce a pomoci pre vás, našich registrátorov. Pán Koper, nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň. Moje meno je Rastislav Koper. Som členom správnej rady občianskeho združenia Komory manažérov kybernetickej bezpečnosti. Táto profesionálna platforma, ktorá spája odborníkov v oblasti kybernetickej bezpečnosti, vznikla s jasným cieľom budovať povedomie a komunitu, preto aby sme mohli, či už vám, alebo ktorýmkoľvek iným spoločnosťam, ktoré sa na nás obrátia, pomôcť. Manažérov kybernetickej bezpečnosti podporujeme predovšetkým pri výkone ich práce. Pomáhame im pri riešení akútnych problémov, ktoré sa môžu dnes a denne vyskytnúť v oblasti kyberbezpečnosti. Tie informačné systémy sú v mnohých prípadoch mohutné, majú bodov, ktoré či už môžu zlyhať, alebo môžu byť napadnuté. A preto je veľmi dobré mať po ruke niekoho, kto vám dvihne telefón alebo relatívne rýchle zareaguje na mail. Prepájame v rámci Komory manažérov kybernetickej bezpečnosti jak verejný sektor, tak súkromné spoločnosti, pretože nerozlišujeme, či to je manažér kybernetickej bezpečnosti tam, či inde. Poskytujeme komplexnú podporu pre manažérov. Vedieme odborné vzdelávania. Každý útorok o 17:00 sa nám to takto zažilo. Už 2 roky vykonávame pre našich členov bezplatné vzdelávanie onlineovo prostredníctvom Teamsov, kde sa nám každý útorok zúčastňuje na daných školeniach cez 100 ľudí. Používame praktické nástroje na to, aby sme vedeli kybernetickú bezpečnosť riadiť. Poskytujeme obrovskú sadu dokumentov pre našich členov bezplatne na to, aby sa mohli ľahšie prehrísť všetkými tými problémami, ktoré súvisia so zavádzaním kybernetickej bezpečnosti v spoločnostiach. Vzhľadom k tomu, že dnešnému dňu organizujeme cez témer 350 manažérov kybernetickej bezpečnosti v našej organizácii. Pochopiteľne medzi manažérmi sa nachádzajú skúsenejší a menej skúsení kolegovia. Využívame to na to, aby sme poskytovali mentoring, aby sa organizovali cvičenia pre tú alebo ktorú oblasť v kybernetickej bezpečnosti. Máme vlastný security store, kde sa pokúšame predávať riešenia, ktoré sú jednak overené, oskúšané celou plejádou manažérov a hlavne sú od firiem, ktoré sú miestne, ktoré nás podporujú. Poskytujeme aj prvú pomoc v kybernetickej bezpečnosti. Je to základný balíček pre tie spoločnosti, ktoré majú manažera, ktorý je evidovaný u nás v komore ako občianskom združení.
Poskytujeme pomoc pre tie spoločnosti, ktoré už majú vykonanú základnú sadu dokumentov, a nielen dokumentov preto, aby mali napísané dokumenty, ale sú aj zimplementované, dodržiavané, prechádzajú cez nich a spoločnosti ich využívajú. Ak už to boli spoločnosti, ktoré mali prejsť auditom, majú audit vykonaný od členov komory, ktorí sú súčasne aj auditori. Ak majú absolvované cvičenia, ktoré predpisuje zákon, ak majú všetky náležitosti, ktoré zákon predpisuje, ktoré my im pomáhame docieliť a mnohé z nich poskytujeme zadarmo. Potom pre takéto spoločnosti v prípade závažného kybernetického incidentu poskytujeme prvú pomoc pri riešení incidentu zadarmo. Podľa toho, či ide o obnovu prevádzky alebo o poskytnutie, jednoducho povedané, železa alebo nejakého softvéru, tak firmy, vendory, ktorí podnikajú v oblasti IT na Slovensku, nám poskytujú zadarmo niektoré, jednoducho povedané, ingrediencie na to, aby sme vám pomohli obnoviť prevádzku. Popri tom poskytujeme pochopiteľne aj hromadu odborníkov, ktorí sú na trhu, ktorí s nami spolupracujú, ktorí sú taktiež manažérmi kybernetickej bezpečnosti. Dnes po po skoro 2 rokoch existencie občianskeho združenia s názvom Komora manažérov kybernetickej bezpečnosti môžeme povedať, že zoskupujeme dnes už viac ako 320 členov. Myslím, že sa to v tejto chvíli blíži k číslovke 350. Sú to totižto kľúčové piliere. Vy všetci, ktorí konáte v oblasti kybernetickej bezpečnosti, nám pomáhate vytvárať prostredie, pomáhate nám ho riešiť tým, že prinášate svoju sadu problémov, de facto vytvárate tlak na to, aby sa manažeri KB viac vzdelávali a boli schopnejší a aby sme skôr dosiahli ciele, ktoré sú pred nás postavené, či už zákonom, vyhláškou, ktorá sa občas zmení, áno, alebo regulátorom na Slovensku je to Národný bezpečnostný úrad, ktorý vytvára istý tlak na to, aby sme niekedy aj zmenili to, čo už bolo niekedy urobené. Ako sa zapojiť alebo požiadať o pomoc? Je to veľmi jednoduché. Ak máte záujem o členstvo v komore, stačí ísť na našu stránku kmkb.sk. Nevadí, že nie ste manažéri kybernetickej bezpečnosti. Stačí, že nimi chcete byť. Stačí, že chcete riešiť tieto problémy. Vieme vám poskytnúť pomoc, dokumentáciu, návody, školenia. Všetko v tej jednej cene toho 1 ročného poplatku. Vieme poskytnúť okamžitú pomoc pre firmy, ktoré majú o to záujem, podľa toho, či už majú realizované niektoré veci z oblasti vyhlášky dnes 227, alebo podľa toho, či mali čas, nechceli nič robiť, nemohli nič robiť a potom tak či tak začnú robiť. KMKB v skratke teda máme skoro 350 členov, robíme workshopy, webináre, konferencie, vzdelávanie, networking, poskytujeme rýchlu reakciu. Sme tu v podstate vtedy, keď to budete potrebovať najviac. Čo je zase opakom občianskeho združenia Komory manažérov kybernetickej bezpečnosti, ktorá je vlastne združením fyzických osôb v zmysle dikcie zákona. Pripravujeme a v podstate už to máme spustené, je kláster kybernetickej bezpečnosti, ktorý nezdružuje fyzické osoby, ale právnické osoby. Cieľom je, aby sa v spoločnostiach stretávali myšlienky riaditeľov, konateľov, majiteľov, ktorí o kybernetickej bezpečnosti mnohokrát nič nevedia. Aby sme túto skupinu ľudí istým spôsobom vzdelávali. Táto skupina ľudí nikdy nebude vedieť, čo všetko obsahuje SOC, čo je to RDPčko, čo je to antivírus alebo ďalšie veci, ale potrebujú vedieť, že je. Potrebujú vedieť, že na to v spoločnosti majú manažera kybernetickej bezpečnosti a toto im treba donekonečna vysvetľovať, ukazovať, vzdelávať ich v danej oblasti.
aby vo chvíli potreby sa to v spoločnosti stretlo. Jednak zo spodu manažeri kybernetickej bezpečnosti, ktorí v skutočnosti možno na konci dňa nebudú veľmi obľúbenými členmi zamestnávateľa, pretože prenášajú tlak Národného bezpečnostného úradu prostredníctvom vyhlášok do spoločnosti a vyžadujú, aby sa veci riešili, čo uznávam je mnohokrát bolestivé, ťažké, mnohokrát bojuje spoločnosť s tým, aby našla finančné prostriedky na to alebo ono, aby zmenila procesy, aby zmenila nastavenia, aby zmenila myslenie ľudí. No a aby sa toto spoločnostiam a manažerom kybernetickej bezpečnosti darilo viac, pokúšame sa istým spôsobom vzdelávať aj majiteľov, a to prostredníctvom Cybersecurity Clustra, ktorý je v tejto chvíli v príprave. Toľko k základným informáciám o komore manažerov kybernetickej bezpečnosti. Čo by som tu mohol viac hovoriť je ešte, a na čo vás upozorniť je, že aj napriek tomu, že mnohí registrátori nie sú možno veľké spoločnosti, žiaľ zákon, alebo našťastie, záleží na uhle pohľadu, zákon o kyberbezpečnosti sa ich týka. Nabádam všetkých, ktorí nezačali robiť kybernetickú bezpečnosť, aby ju začali robiť. Pretože ak nezačali, aj tak začnú. Rozdiel je len v jednom. Či ju začnú robiť teraz, včas, riadne, relatívne pomaly a bez relatívne veľkého tlaku, alebo ju začnú robiť po obnove prevádzky, to znamená po kybernetickom incidente, po tom, čo ich navštíví niekto, kto má záujem ich informačné systémy zhodiť, rozbúrať, vydierať ich, zastaviť ich prevádzku, hacker. No a následne potom po obnove prevádzky, ktorá nestojí málo peňazí, nie je lacná a vždy, keď k takémuto veľkému nešťastiu dojde, je to síce reštart spoločnosti, ale spoločnosť v danej chvíli bojuje s prežitím, s tým, či ešte bude a či nakoniec nebude musieť skončiť ako taká. Nabádam majiteľov, konateľov, generálnych riaditeľov, výkonných riaditeľov, podľa toho, v akej veľkej firme ste alebo robíte. Chápem, že registrátori sú mnoho aj trojčlenné spoločnosti, ktoré nemajú desiatky, ba stovky zamestnancov, aby sa začali o túto oblasť, ktorá sa ich týka, riešiť a zaujímať, pretože budú čeliť možno krachu. Neprajem im to, žiaľ situácia je taká, že dnes a denne sa na Slovensku objavujú spoločnosti, ktoré majú viac či menej závažné kybernetické problémy. Najvypuklejší je kataster, ktorý sme tu zažili pred rokom. Dnes, myslím, niektoré ministerstvo už 2 mesiace komunikuje prostredníctvom Gmailu. Sú tu, myslím, knižnice, ktoré nie tak celkom fungujú už asi 3 roky. Sú tu štátne inštitúcie, ktoré z rôznych dôvodov nemajú peniaze. Sú tu komerčné spoločnosti, ktoré by aj chceli mať peniaze, aj by to chceli realizovať, ale nemajú. Žiaľ, toto sa všetko na konci dňa odráža v tom, že otvárame dvere pre útočníka a umožňujeme mu pristúpiť do našich informačných systémov. Snáď 2 alebo 3 príklady, ktoré za poslednú dobu odzneli. Pri akejsi konferencii v Čechách sa jedna pani ako účastník konferencie pýtala, v Čechách majú NÚKIB, Národný úrad pre kybernetickú informačnú bezpečnosť ako regulátor, a nie NBÚ. Pýtala, či stačí NÚKIBu ukázať faktúru, že si kúpila firewall. Bola to taká otázka na pobavenie, nič menej bola myslená vážne. Na to jej bolo odpovedané, že 4 alebo 5 rokov dozadu niektorá štátom podporovaná organizácia v Českej republike vyhodila do vzduchu zbrojný sklad.
Investovala na to finančné prostriedky, investovala na to čas, námahu, aby tam poslala ľudí, aby zistili, kde majú zbrojný sklad, kde je to najvýhodnejšie. Umiestnili tam výbušnicu, vyhodili to do vzduchu, investovali do toho nemalé prostriedky. A tak otázka znela, ak toto bola schopná zorganizovať vláda nejakého štátu, prečo si myslíte, že keď boli ochotní ísť do toho, nepôjdu do možného útoku sticha svojej obývačky s teplou kávou v ruke? V informačných systémoch sú v mnohých informačných systémoch. Žiaľ, nedávame na to pozor, nevenujeme tomu dostatočnú pozornosť a podceňujeme riziko. Pretože ak sa niekto pýta, či ma napadnúť môžu, lebo som malý, odpovedá si, nie, nemôžu, nie som zaujímavý, ubezpečujem vás, že otázka nie znie, či nás napadnú, ale kedy nás napadnú. Asi všetko z mojej strany. To znelo až tak katastroficky, ako predpoveď na pokračovanie nejakého temného filmu. Ja sa radšej spýtam, či máme nejaké otázky v našom YouTube kanáli, aby sme to rozveselili. No nemáme. No tak aj tak vám ďakujeme pekne, pán Koper, za váš čas. No a kým sa pripraví ďalší prezentujúci, a ja sa teda opäť opýtam, že teda aj ako pán Koper spomínal, každý má riešenie pre svoju kyberbezpečnosť, ako napríklad antivírus alebo firewall, ale to asi nie je všetko zjavne, čo by malo stačiť. No, určite nie. Čo sa týka tých nástrojov, je ich veľmi veľa, aj tých technologických samozrejme. Poznáme rôzne nástroje na ochranu sietí, koncových zariadení, zbieranie, analyzovanie logov, rôzne ďalšie nástroje, ktoré nám pomáhajú sledovať to, kto kam ide a ako tam pristupuje. Ako bežný používateľ môžete poznať napríklad to zablokovanie prístupu na nejaký web a tak podobne. Čiže tých nástrojov je veľa, ale treba ich mať samozrejme nejakým spôsobom nastavené, zladené a to v súčasnej dobe teda už začína byť veľmi komplikované tým, že tých, nazviem to, vektorov útoku je zo všetkých strán veľmi veľa. A potom sú také menej tradičné nástroje, ktoré sú nie veľmi známe. Danka ich už spomínala. Nástroje na samotné riadenie bezpečnosti, napríklad na riadenie rizík alebo na spracovávanie nejakého databázovej evidencie všetkých tých povinností, ktoré k nám chodia, aby sme si mohli nejakým spôsobom odpočítať, že toto teda mám takto vyriešené a tak. A som pripravený na audit a viem, že som na niečo nezabudol. Mm-hmm. Tak teda už sme si povedali, čo máme robiť v prvom vstupe. Vieme, čo všetko nám hrozí a teda o chvíľku si predstavíme aj tie konkrétne nástroje, ktoré si spomínal na riadenie rizík. A v spolupráci teda s Komorou sme sa pozreli na túto tému a vybrali sme niektoré praktické nástroje, ktoré môžu riešenie kyberbezpečnosti naozaj uľahčiť. Viac nám o nich povedia samotní tvorcovia. A ako prvý by sa s nami na diaľku mal spojiť pán Stanko zo spoločnosti Itacon. Počujeme sa, pán Stanko? Áno, počujeme sa. Dobrý deň, tak vítajte v Dobrý našom deň všetkým. virtuálnom priestore a ja vám teda rovno odozdávam slovo a vašich 20 minút. Nech sa páči. Super, takže ďakujeme veľmi pekne za túto príležitosť SKNICu, že teda môžeme odprezentovať aj naše riešenie. Ja by som presne nadviazal na to, čo povedal vlastne teraz naposledy pán Biro alebo pani Lališová na konci svojej prezentácie, kde presne teda máme tu vlastne nejakého takého pomocníka, ktorý dokáže manažerom kybernetickej bezpečnosti značným spôsobom uľahčiť ich prácu. A teda my konkrétne toho nášho pomocníka voláme Tazila. Je to cloudová služba a poďme si teda rovno pozrieť, že čo to teda tá Tazila vlastne je. Z nášho pohľadu teda je to, ako som povedal, cloudová služba, ktorá vznikla v rámci európskeho projektu podporovaného z programu Digital Europe. Chceme vlastne nejakým spôsobom uľahčiť tú prácu tým manažerom kybernetickej bezpečnosti, zefektívniť ich činnosti a v podstate nechať im priestor skutočne hlavne na to, čomu by sa mali venovať, čiže tej ich činnosti, ich práci a aby nestrácali zbytočne nejaký čas, nazvem to nejakou byrokraciou alebo v podstate nejakými takými absolútne nepodstatnými vecami. Tento projekt v podstate končí 31.8.26, beží vlastne už od roku 2023, ale v zásade máme už vlastne nejaké produkčné prostredie, máme samozrejme testovacie prostredie. Ja sa k tomu dátumu potom ešte vrátim, on je veľmi dôležitý pre prípadných záujemcov, takže poďme prípadne ďalej. Možno len veľmi v krátkosti, čo sa týka Itaconu ako našej firmy.
Pôsobíme teda na trhu od roku 2017. V zásade riešime primárne security advisory, ale aj IT advisory, žiadosti o NFP, CBAčky, rôzne nejaké ďalšie veci. Disponujeme samozrejme certifikovanými odborníkmi z rôznych oblastí, či už to je z oblasti architektúry, z oblasti projektového riadenia, z oblasti bezpečnosti. Na slajde by ste mali vlastne vidieť aj nejaké tie certifikácie, ktorými disponujeme. Takisto samozrejme auditormi kybernetickej bezpečnosti, manažermi kybernetickej bezpečnosti. A na tomto projekte konkrétne teda spolupracujeme s firmou Redbyte, ktorý je vlastne náš partner pre vývoj a prevádzku tohto riešenia a takisto aj s Binary Confidence, s ktorými vlastne zdieľame určitú bezpečnostnú funkcionalitu alebo teda nejaké bezpečnostné funkcie. Aby som možno zbytočne nehovoril takéto všeobecné veci, poďme sa teda rovno pozrieť na nejaké to live demo. Ja si tam teraz potrebujem prepnúť šerovanie, takže malý moment. Dobre, mali by sme vidieť dashboard už našej teda aplikácie, čiže po prvotnom prihlásení sa do našej aplikácie, do našej služby. V zásade v rámci toho prvého riadku vidíme nejaké základné informácie, ktoré sa týkajú či už teda základných informácií organizácií, alebo teda o manažerovi kybernetickej bezpečnosti, prípadne o osobe zodpovednej za ochranu osobných údajov. Ten stredný riadok už hovorí alebo zobrazuje dáta, ktoré máme priamo v Tazile, čiže konkrétne, aké teda máme nejaké rizika, v akých počtoch, aké sú finálne reziduálne rizika, aké sú nejaké opatrenia. A ten spodný riadok, ten ťaháme, možno poznáte službu Shodan, je to verejne dostupná služba z pohľadu threat intelligence, z pohľadu teda identifikácie nejakých zraniteľností. Čiže aj keď sa prvýkrát prihlásite do našej aplikácie, tak minimálne už tento spodný riadok máte vyplnený. Ten ťaháme z vášho verejného profilu, väčšinou teda z vašej web stránky a teda z verejne dostupných IP adres. A nad týmito verejne dostupnými IP adresami vám už vieme vlastne zobraziť nejaké základné zraniteľnosti, ktoré sú tam prípadne identifikované. Potom samozrejme máme tu možno nejaké úlohy, nejaký prehľad, ale k tomu sa ešte dostaneme. Aplikácia je teda modulárna, obsahuje nejaké základné moduly. Tie sú vlastne reprezentované tými položkami vľavo v tom menu. Najzákladnejší modul je teda modul organizácie, kde sú teda základné informácie o organizácii, ako som už čiastočne spomínal aj v rámci toho dashboardu. Vieme si tu zobraziť alebo teda uložiť obrázok organizačnej štruktúry, vieme si tu namapovať samotné tie organizačné jednotky, pracovné pozície na tie jednotlivé organizačné jednotky. Ak má firma viacero lokalít, tak samozrejme vieme si tu zadefinovať všetky tie lokality, ktoré máme k dispozícii s adresami, s ďalšími informáciami a čo je možno takisto dôležité, je tu možnosť vložiť obrázok aj nejakej sieťovej infraštruktúry, ktorý takisto si tu viem buď zobraziť alebo použiť potom v nejakých ďalších aktivitách. Jednou z tých aktivít, že prečo napríklad sú to aj takéto ako keby obrázky, je, že v rámci dokumentácie, kde si samozrejme viete manažovať a ukladať dokumentáciu od auditných reportov, smerníc, cez čokoľvek, čo vlastne ten manažer potrebuje pre svoju prácu, tak je tu možnosť stlačiť toto tlačítko, že generovať a takýmto spôsobom si viete vygenerovať žiadosť o audit kybernetickej bezpečnosti, prípadne si viete vygenerovať dotazník pre účely odhadu rozsahu trvania auditu. A teda čím viac tých informácií tu v tej Tazile máte, tým viac sa ich dostane do týchto dokumentov a teda nemusíte ich riešiť manuálnym spôsobom. O to menej času vás to bude stáť a o to viacej času vám zostane na vaše činnosti. Ďalej v rámci toho modulu organizácie samozrejme je možné tu správovať zamestnancov. Keďže je to cloudová služba, tak si viete pomôcť aj nejakým importom zamestnancov, viete si spraviť export či už z Active Directory, z Outlooku, z LDAPu, z Office 365. Do budúcna plánujeme aj priamo nejakú integráciu minimálne na ADčko, zatiaľ teda je to formou import-export. Tento zoznam zamestnancov je možno dôležitý, hlavne pokiaľ sa bavíme o module vzdelávanie. Pokiaľ využívate tento modul, tak v tom prípade samozrejme je potrebné tento zoznam zamestnancov udržiavať aktuálny na nejakej pravidelnej báze. Pokiaľ využívate len tie ostatné moduly, tak v tom prípade vám tu stačí držať len nejakú základnú sadu zamestnancov, väčšinou len tých, ktorí sa nejakým spôsobom podieľajú na riadení IT alebo bezpečnosti, prípadne sú priamo biznis vlastníkmi niektorých aktív.
Samozrejme je možnosť tu správovať používateľské účty. V zásade máme ako keby 3 základné roly. V rámci tejto našej tazily jedna rola je MKB, to je vlastne tá rola CISO. Ďalej, pokiaľ využívate modul vzdelávania, tak je tu možnosť samostatne definovať rolu administrátor pre e-learning, ktorý má prístup len do toho modulu vzdelávania, alebo potom je tu ešte rola, ktorá vám vie správovať a manažovať práve aj týchto používateľov. Okrem toho sa tu javí, že je tu ako keby nejaká štvrtá rola, to je ten posledný stĺpec, tá rola študent. To nie je priamo rola do aplikácie Tazila, ale je to rola do samostatnej aplikácie, ktorú by ste mali vidieť teraz. A teda pokiaľ využívate ten modul vzdelávania, tak tí študenti, tí vaši zamestnanci majú prístup do samostatnej aplikácie, ktorú teraz zobrazujem, kde vidia, aké školenia sú im pridelené, prípadne aké oboznamovanie ohľadom smerníc im je pridelené a podobne. Takže takýmto spôsobom majú prístup len k týmto svojim veciam, vedia si to školenie zobraziť, vedia si ho prejsť, vedia si prejsť tie študijné materiály. Máme tu formu textovú, prípadne priamo nejakú videoformu školení. Takže takouto formou vedia to školenie absolvovať a na záver vždy je nejaký test, ktorý po vyplnení, keď vyplnia, tak v zásade vidia aj, či absolvovali to školenie úspešne alebo nie úspešne a teda musia ten test opakovať. Vrátim sa ale naspäť do tej našej aplikácie, tej hlavnej pre manažérov kybernetickej bezpečnosti, takže okrem teda tých zamestnancov používateľských účtov ďalej tu máme nejakú evidenciu tých základných služieb. Ku každej tej základnej službe vieme samozrejme priradiť aktíva, ktoré podporujú tú základnú službu, zamestnancov, ktorých sa tá základná služba týka, alebo ktorí sú za ňu zodpovední, prípadne nejaké ďalšie súbory, ak je to potrebné. A samozrejme tú dokumentáciu som spomínal, takže to je evidencia dokumentácie. Prvý z kľúčových modulov, ktorý už je teda zameraný vyslovene na security, je modul analýzy rizik. V rámci tohto modulu samozrejme v prvom rade si viete evidovať informačné aktíva. Tieto informačné aktíva viete zadávať buď úplne manuálne, alebo si viete pomôcť importom aktív, pokiaľ už máte nejaké tie aktíva v nejakom formáte a teda minimálne ich viete teda dostať do Excelu. Čiže to je ako keby jedna z možností. A ďalšia možnosť je využiť tvorcu obsahu pomocou Artificial Intelligence, čiže pokiaľ kliknete na tvorcu obsahu, ja tu už mám niečo spustené, tak v zásade viete si tu pomocou AI vygenerovať základné služby, viete si tu vygenerovať aktíva, ktoré by vaša organizácia mohla mať. Viete si vygenerovať nejaké najčastejšie, najpravdepodobnejšie dopady, ktoré súvisia s tými aktívami. Samozrejme hrozby, ktoré sú nejaké najpravdepodobnejšie na tie aktíva, ktoré máte a takisto vlastne navrhnúť aj nejaké opatrenia, ktoré súvisia práve s tými hrozbami. Takže takýmto spôsobom si viete pomôcť aj AI. A zároveň je tu možnosť ešte zapnúť si tento vlastne riadok inštrukcií, čiže využiť priamo prompty na upresnenie všetkých tých vecí, ktoré vám to vygeneruje na začiatku, tak vy samozrejme interaktívnym spôsobom viete do toho zasahovať, viete mu dávať ešte ďalšie samostatné príkazy a prípadne si tieto veci aj manuálne upravovať. Okrem toho v rámci tohto kolieska je tu možnosť nastaviť nejaké základné parametre. Ten najdôležitejší je, že v zásade by default je nastavené len použitie verejného profilu v rámci organizácie, ale viete si samozrejme, ak si trúfate použiť aj teda tento interný profil a v tom prípade časť z tých dát, ktoré už máte v rámci Tazily nahraté, potom vlastne sú k dispozícii aj pre toho AI asistenta a teda generuje vám tie veci potom možno oveľa presnejšie, ale zase možno s nejakým rizikom, že samozrejme tieto veci vie nejaký AI asistent. Ja by som sa vrátil naspäť, takže to bola ten modul analýzy rizika, teda hlavne ten submodul aktíva, kde pokiaľ už tie aktíva samozrejme mám zavedené, tak nad každým jedným aktívom si viem riešiť už potom všetky tie parametre z pohľadu bezpečnosti, z pohľadu teda tej analýzy rizík, čiže začíname vždy väčšinou tou klasifikáciou, kde potrebujem určiť úrovne dôvernosti, integrity, dostupnosti, viem si k tomu dať aj nejaké ďalšie parametre, napríklad či sú tam osobné údaje, akého typu, osobná kategória osobných údajov a podobne. Ďalej si tu viem zadefinovať nejaké základné RTO, RPO parametre z pohľadu business continuity, čiže recovery time objective, recovery point objective, stratégiu obnovy. A tu sa dostávame vlastne tým kľúčovým veciam, že ku každému aktívu mám priradené dopady s úrovňou dopadu,
takisto vlastne hrozby s pravdepodobnosťou tej jednotlivej hrozby nad tým konkrétnym aktívom. Opatrenia, ktoré mám nad tým aktívom buď v stave už priamo implementované alebo plánované, a potom si samozrejme viem zobraziť už tú finálnu hodnotu, alebo teda finálnu tabuľku tých jednotlivých rizík, kde vidím, aké tie riziká teda mám z pohľadu toho číselného vyjadrenia. Vidím, že teda aké je to riziko, aké opatrenia mám implementované, aké mám plánované. A viem si tu vlastne to riziko buď dať do stavu, že je akceptované, prípadne ho teda ešte potrebujem ďalej riadiť, ešte teda doplniť nejaké opatrenia. Viem si tu vlastne aj tie opatrenia vyberať. Tu mi to zároveň simuluje, aj sa menia tie hodnoty v tom mini dashboarde vpravo hore. Podľa toho, ako vlastne na to klikám, aké opatrenia vyberám, do akého stavu ich dávam, tak podľa toho mi to rovno mení aj tie hodnoty tých rizik. Takže viem si tu takýmto spôsobom nasimulovať, ktoré opatrenia majú najväčší efekt na zníženie toho konkrétneho rizika. Tým, že využívame dvojúrovňový zoznam aktív, používame tzv. Ako keby hlavné aktíva a potom podporné aktíva. Tie podporné aktíva sú samozrejme namapované na tie hlavné aktíva a oni na seba dedia určité parametre z tých hlavných aktív. Minimálne sa dedí klasifikácia, dedia sa RTO, RPO parametre a dedia sa dopady, hrozby a opatrenia už samozrejme sa určujú samostatne aj pre tie podporné aktíva. A na každom tom aktíve vlastne vidíte v poslednej záložke, že ktoré aktíva v tomto prípade sú priradené k tomuto hlavnému aktívu, ktorý sa volá, že AI poradca. Okrem toho, samozrejme, takto sme mali pohľad ako keby z pohľadu toho každého jedného aktíva. Viem sa na tú analýzu rizik pozrieť aj z ďalších uhlov pohľadu, minimálne teda napríklad z pohľadu dopadov, kde nad každým dopadom vidím aj to, že ktorých aktív sa ten dopad týka, s jakou úrovňou, čiže je to zase opačný pohľad, ale stále ako keby na to isté. Takisto vlastne hrozby a opatrenia. Čo je dôležité, okrem toho tej AI podpory dávame pre takú tú manuálnejšiu prácu k dispozícii aj katalógy týchto dopadov, hrozieb a opatrení. Takže je tu k dispozícii 13 dopadov, nejakých 72 hrozieb a 107 alebo 108 opatrení, ktoré sú už hneď na začiatku k dispozícii, z ktorých si viete vybrať. Pokiaľ si vybrať neviete, máte možnosť vždy si vytvoriť buď vlastný dopad, vlastnú hrozbu alebo vlastné opatrenie a urobiť aj vlastne príslušný mapping medzi týmito jednotlivými entitami navzájom. Čo je najdôležitejšie, je samozrejme nejaký takýto analytický prehľad, kde si to viete zoraďovať zase z rôznych uhlov pohľadu, či napríklad z pohľadu rizík, z pohľadu aktív. Ja to možno teraz prepnem z pohľadu napríklad plánovaných opatrení, kde rovno, keď to mám dobre vyplnené, vidím aj nejakú finančnú hodnotu, že vidím, že tieto plánované opatrenia ma budú stáť implementačne 13 200, ročne ma budú stať 7 400. Aktuálne opatrenia, ktoré mám implementované, tak ma stoja 18 120 eur ročne. Hej, tu vidím aj ten rozpad potom na tie jednotlivé opatrenia. A zároveň si tu viem vygenerovať report riadenia rizik vo formáte Excel, ktorý potom slúži najmä pre zasadnutie treba z bezpečnostného výboru, kde by sa tie rizika mali schvaľovať, alebo teda pre komunikáciu so štatutárom organizácie. Toľko možno k tomuto modulu analýza rizik. Ďalší modul, ktorý veľmi úzko súvisí s analýzou rizik, je práve modul riadenia kontinuity. Je tu v podstate stratégia obnovy, kde sú zadefinované tie základné parametre, o ktorých som už hovoril, ako teda to RTO, RPO a konkrétne tá stratégia pripravenosti vlastne toho záložného centra v prípade, že teda mi dojde k výpadku, tak pre každý systém si viem zadefinovať, že či to potrebujem mať obnovené skutočne relatívne rýchlo, alebo niektoré systémy majú z pohľadu obnovy čas a viem si, jak sa hovorí, že viem si dať na čas, tak tuto to mám presne zadefinované a viem potom podľa toho nastaviť tie konkrétne business continuity a disaster recovery plány, ktoré si následne viete udržiavať v rámci tejto ďalšej sekcie, kde ku každému tomu plánu máte možnosť si zase priradiť nejaké základné informácie, aktív, ktorých sa týka, viete si tu priradiť nejaké testovania tých plánov, uviesť, že či ide o reálne testovanie, simulované testovanie, priradiť priamo tie hodnoty, alebo teda tie súbory, tie plány, alebo tie protokoly z toho testovania. Takže takýmto spôsobom si to viete udržiavať, vrátane napríklad aj plánov pre zálohovanie, kde každý plán má na seba naviazanú informáciu, akého aktíva sa týka a je tu samozrejme uložený aj celý ten plán. Ďalší z týchto základných modulov sú tzv. Registre, kde si viete udržiavať informácie o udalostiach, ktoré sa môžu samozrejme vyskytnúť, ideálne, keď tento zoznam je čo najmenší, úplne ideálne, keď je prázdny.
ale teda pokiaľ už k nejakej udalosti alebo incidentu dôjde, tak samozrejme si to tu viete manažovať. Máte tu možnosť využiť nejaký taký podporný dotazník, aby ste si dali pozor na to, že čo ešte všetko je potrebné pri tom incidente urobiť. A teda, že či to treba ešte niekomu hlásiť, komu to treba hlásiť, čo ešte treba zanalizovať a podobne. Viete si tu ukladať aj nejakú evidence trebárs k tomu. Máte tu možnosť kontrolovať, že či máte povinnosť hlásenia na NBÚ tohto incidentu, či to dosiahlo parametre, ktoré legislatíva vyžaduje, aby už ten incident bol hlásený a podobne. Takže takýmto spôsobom si viete udržiavať tieto veci. Pokiaľ nemáte nejaký vlastný ticketingový systém, viete tu formálne evidovať žiadosti o zmenu a teda MKB ich má pre účely nejakého prípadného auditu, aby teda aj tento proces riadenia zmien bol nejako formálne podchytený. Najkľúčovejšia vec možno z tohto celého je evidencia tretích strán, kde v rámci tretích strán máme v podstate okrem základných informácií a väzby na zmluvy a aktíva už vlastne spravenú analýzu rizik tretích strán. Takže ku každej tretej strane si viete identifikovať nejaké základné parametre, ktoré viete urobiť tak povediac na počkanie, lebo viete, že čo tá tretia strana u vás ide robiť. Tak povediac hneď, získate nejaký základný rizikový profil a následne v podstate tu viete potom už realizovať tie ďalšie analýzy týkajúce sa trebárs vlastníckej štruktúry, toho, či sa ten subjekt nenachádza napríklad na blackliste NBÚ, Európskej únie a podobne. A aby ste to mali zjednodušené, za každým týmto otáznikom v podstate existuje link, na ktorý keď kliknete, tak tu by ste mali získať odpoveď na vaše otázky, čiže napríklad zoznam blokovaných subjektov EÚ, ak sa tu nachádza, tak viete, že to môže byť prípadne nejaký showstopper. Je tu register partnerov verejného sektora, UVO, Finstat a podobne, takže mali by ste vedieť tie informácie získať. Na minimalizáciu toho rizika potom viete tomu dodávateľovi si tuto stiahnuť predlohu dotazníka dodávateľa, kde keď vám to vyplní, tam mu to naráta nejaké body, je to dotazník zameraný na oblasti riadenia informačnej kybernetickej bezpečnosti na všetky oblasti a na základe tých odpovedí to vyráta nejaký bodový stav, ktorý keď tu zavediete, tak tieto body vám znižujú potom to finálne riziko. Zmluvy je len iný pohľad na tie tretie strany, je to pohľad z pohľadu zmluv. GDPR záznamy je tu novinka, pribudne ešte aj samostatná rola ako rola pre DPO officera, ako používateľ, ktorý si tu bude vedieť evidovať tieto záznamy spracovateľských činností. Máme tu nejaké ďalšie veci, ako evidencia nejakých základných konfigurácií s kontrolou nejakého prípadného hashu, keď sú nejaké nezrovnalosti alebo keď došlo k nejakému bezpečnostnému incidentu. A samozrejme viete si tu evidovať tie úlohy, ktoré manažer považuje za dôležité. V rámci riadenia súladu si budete vedieť vybrať reguláciu, ktorá sa vás týka. V rámci tej regulácie si budete vedieť zobraziť nejakú správu o súlade, alebo teda predpokladaný súlad, ktorý je v podstate orientačný, ale pokiaľ to dobre vyplníte, tak by sa to malo na konci stotožniť aj povedzme s nejakou správou auditora. Je tu možnosť samozrejme zase nejakých prehľadov, vygenerovať si excelovský report a podobne, takže viete si tu do budúcna riešiť aj nejaké samohodnotenia, pokiaľ niekto nebude podliehať priamo dvojročnému auditu, ale najskôr samohodnoteniu a potom auditu. Modul vzdelávania sme v podstate spomínali, ja len upresním, pani Lališová napríklad spomínala, že je potrebné evidovať prezenčky a podobné veci. Pokiaľ by ste využívali tento modul, tak určite to nepotrebujete, lebo v rámci tohto modulu vidíte presne, ktorí tí účastníci, ktorým bolo napríklad pridelené nejaké oboznámenie, sa oboznámili s tou smernicou, kedy, v akom čase, v akom dátume a tak ďalej, takže tu evidence máte priamo vo vnútri. Viete si evidovať aj nejaké ďalšie externé kurzy, priraďovať tých ľudí v rámci potom týchto zamestnancov, to vidíte aj konkrétne, že vidíte, že tento človek absolvoval tieto školenia, tieto oboznamovania, tieto externé kurzy, tieto certifikačné skúšky, takže takýmto spôsobom si to tu viete celé manažovať. Posledný modul, a už sa vlastne dostávame nakoniec, spomínali sme ten shodan, tu sú potom prehľadne tie informácie z toho shodanu, čiže vidíte tu všetky tie zraniteľnosti, tie rizikové ukazovatele. Ďalej viete využiť technický modul priamo skener zraniteľnosti, ktorý je zameraný na vaše verejne dostupné IP adresy, ale v prípade záujmu vieme dať aj nejaký hardwareový, softwareový appliance do internej infraštruktúry, viete si s tým pádom skenovať aj internú infraštruktúru, tu si zadefinujete test, pokiaľ príde výsledok, tak ten report sa zobrazí tu v rámci tejto sekcie.
Analýzu kódu môžeme momentálne vynechať. Možno zaujímavý modul ešte je Honeypot, ktorý si viete v podstate sami nakonfigurovať. Ja si tu prepnem tenanta, kde ho aj máme nakonfigurovaný a pokiaľ sa na tom Honeypote vo vašej internej infraštruktúre objaví nejaká interakcia, tak tu aj vidíte presne, že niekto sa pokúšal získať privilegovaný prístup. Bolo to 3065 krát, sú tu tie zdroje útokov, odkiaľ to prišlo. A v tomto prípade, dá sa povedať, skoro na 100% som si istý, že máte v sieti útočníka, ktorý sa pokúša vám vlastne tú infraštruktúru hackovať. Takže takýmto spôsobom, keď to bezpečnostné mechanizmy, napríklad bezpečnostný monitoring nezachytí, viete si to ošetriť aj takouto ako keby pascou. Penetračné testy a vzory smerníc sú v podstate už len také doplnkové služby. Vzory smerníc sú tu predvyplnené vzory, viete si ich stiahnuť, skastomizovať, následne uložiť do dokumentácie, používať potom ako vlastné. A penetračné testy je v podstate len objednávkový formulár, ktorý vás prevedie cez jednotlivé typy tých testov, podľa toho, aký typ testu požadujete. Na konci vám to dá teda nejakú kalkulačku, nejaký cenový odhad, že koľko asi taký test bude stáť. Pokiaľ máte záujem, viete nám to poslať a my sa potom vieme s vami spojiť a vieme vám tú cenu upresniť a povedať presne, koľko takýto test by vás vyšiel a pokiaľ sa rozhodnete, tak teda vieme takýto test pre vás zrealizovať. Toľko možno za mňa. Pozerám, že mám tam nejaké 2 minútky, skoro 3 po čase, takže neviem teraz, že či sú teda prípadne nejaké otázky. A teda, či je tu nejaký priestor na otázky. Priestor na otázky je, ale nie sú. Takže veľmi pekne vám ďakujeme, pán Stanko, za váš čas. A teda zopakujem, pán Stanko zo spoločnosti Itacon nám predstavil riešenia, ktoré ponúka ich spoločnosť. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Ak by nejaké ďalšie otázky boli, tak potom vás budeme kontaktovať prostredníctvom mailu. Takže predsa len... takže... Aké sú hlavné výhody pre MK Belga, ktorý povedal poproti tomu? Dobre, ja si teda dovolím ešte rýchlo prepnúť šerovanie na posledné 2 slajdy prezentácie. Vidíme prezentáciu teraz, áno? Ešte nie. A teraz? Áno. Super. Dobre, takže hlavné výhody MKB, teda, jak som hovoril aj v úvode, má tým pádom dostatočný priestor venovať sa skutočne tým dôležitým veciam a tej reálnej bezpečnosti. To je možno taká najväčšia výhoda a teda určite by mu to malo zľahčiť, zefektívniť prácu. A potom je tam samozrejme výhoda aj pre organizácie, kde organizácie v podstate organizáciám zostávajú dáta. To znamená, že aj keby z nejakého dôvodu potrebovali vymeniť MKB, tak v zásade neprichádzajú o dáta a ten nový človek vie tým pádom plynulo pokračovať v tých všetkých rozbehnutých agendách, v tých úlohách, ktoré dovtedy vlastne riešil ten MKB. Plus napríklad pre vedenie spoločnosti to dáva, ako som tam ukazoval s tými opatreniami, zároveň aj nejaký taký finančný prehľad, koľko ich tá bezpečnosť stojí alebo koľko ich bude stáť. Je tam priamy pohľad cez tie reporty na tie riziká, aké sú teda skutočne tie najväčšie riziká a podobne. Takže určite je to zaujímavé potom aj pre vedenie spoločnosti. Možno len za nás ešte narýchlo pár sekúnd, ako som spomínal ten dátum 31.8., my vlastne do 31.8., keď ten projekt končí, dávame možnosť vlastne odskúšať tento produkt zadarmo, bez akýchkoľvek záväzkov a viazaností, takže pokiaľ by mali nejakí záujemcovia záujem si tento produkt vyskúšať, vieme poskytnúť prístup, vieme zriadiť tenanta a následne v podstate si to viete vyskúšať a pokiaľ by bol záujem to používať aj po 31.8., tak je tu naznačená aj tá cenová politika, je to konečná cena mesačne aj z DPH, čiže myslíme si, že aj tie cenové relácie sú celkom priateľné aj teda relatívne pre nejaké malé firmy, takže môže to byť skutočne zaujímavé aj z tohto cenového pohľadu. Takže toľko možno za mňa, čo sa týka tohto. Ďakujem teda pekne ešte raz. Tak aj my ešte raz ďakujeme aj za váš čas, aj za zodpovedanie otázky, ktorá nám prišla. Ďakujeme a pekný deň. Dovidenia. Ďakujem, dovi. No a my sa teda presunieme k ďalšiemu prezentujúcemu, ktorým by mal byť pán Majka zo spoločnosti Sicurio. Pán Majko, počujeme sa?
Zdravím, áno, počujeme sa. Dobrý deň, pán Majka, tak nech sa páči, prenechávam vám čas a priestor. Ďakujem za slovo. Ja taktiež mám pre účastníkov nachystanú prezentáciu. Keď mi dáte sekundičku, tak ju zapneme. No. Nejak sa nám to nechce tomu, ale dajte mi sekundu zdieľať. Tak, mala by byť vidieť obrazovka, je tak? Predpokladám, že páni... Áno? Dobre, tak Potvrdzujem. už, áno. Dobre, super. Ďakujem za takúto kontrolu. V podstate ešte raz by som teda ďakujem takto za slovo. Za našu stranu budeme pokračovať už v tom, čo kolega Jožo spomínal, a teda hlavne speakery pred nami, či už pani Lališová alebo pán Koper. Jednoznačne otázka kybernetickej bezpečnosti je v aktuálnej dobe jedno z najväčších nejakých víziev pre všetky organizácie. Útočníci nespia, už dávno nie sme v dobe, kedy sa útočí len na veľké štátne organizácie alebo na významné korporáty. Práve naopak posledné roky a nejaké skúsenosti aj nás priamo s vyšetrovaním a riešením bezpečnostných incidentov hovoria o tom, že je tu významný posun aj riešenia alebo teda napádania spoločností, ktorých veľkosť už nie je až taká ohromná, čiže už nie je naozaj otázka, že či niekedy ten kybernetický bezpečnostný incident potenciálne môže aj u nás v slovenskom priestore alebo v rámci SMB slovenského nastať, ale otázka je, že koľkokrát a či sme schopní sa mu nejakým spôsobom efektívne ubrániť. Určite, tak ako bolo spomínané, NIS-2 alebo tá transpozícia do slovenského zákona prináša pre PZS alebo kritických prevádzkovateľov základnej služby veľké množstvo či už legislatívnych alebo technologických víziev a práve preto vznikajú takéto nástroje, ako prezentujeme aj my dnes, Gordic CSA, ktorý má pomôcť práve tým organizáciám s efektívnym riadením práve tých procesných otázok, tak aby sa vedeli naozaj jednoducho, rýchlo zorientovať v tých zákonných povinnostiach a vedeli následne potom aj aktívne robiť s tými zisteniami. Niečo ešte možno na začiatok v krátkosti, rýchlosti aj o nás ako o spoločnosti Sicurio. Spoločne s kolegami sa venujeme vyslovene rídzo otázke kybernetickej a informačnej bezpečnosti pre našich zákazníkov. Máme to rozdelené do niekoľkých pilierov. To, čo dnes budeme hlavne riešiť, bude ten prvá časť, čo je teda procesná bezpečnosť, kde využívame hlavne nástroj Gordic CSA pre nejakú efektívnu správu a výkon, ale pre tých z vás, ktorí vnímajú, že potrebujú pomôcť a poradiť aj v iných oblastiach, skôr tých technických a technologických pri riadení a monitorovaní kybernetickej bezpečnosti, vykonávame rôzne typy testovaní zamerané na odhalenie slabých miest alebo otestovanie odolnosti vašej organizácie formou nejakých penetračných testovaní, phishingových kampaní, skenovaní zraniteľnosti a podobne. A pre tých z vás, ktorí už stoja možno skôr pred otázkami, ako proaktívne chrániť svoju sieť, svoju firmu a poznáte to, že je potrebné zbierať logy, korelovať, hľadať, či už toho útočníka náhodou v tej sieti nemáte, či už nemáte možno nejaký bezpečnostný incident alebo bezpečnostný útok v nejakých iniciálnych fázach a podobne, tak to jednoznačne v súčasnej dobe sa vykonáva pomocou nejakých bezpečnostných nástrojov, ako je CM, XDR, Vulnerability Management a rôzne bezpečnostné dohľady. A aj v týchto oblastiach veľkému množstvu našich zákazníkov práve podávame pomocnú ruku a šijeme im riešenia, ktoré sú priamo na ich veľkosť a mieru. Z hľadiska nejakého slovenského priestoru chránime už viac ako 12 000 zariadení rôznych odvetví, či už je to súkromný sektor, verejný sektor, kritická infraštruktúra, ktorú vnímame, že v poslednej dobe spoločne s nemocnicami sú významne z pohľadu tých bezpečnostných útokov práve aktuálne na Slovensku aj skúšané. Ako dnes bežne pracuje MKB alebo ako sa aktuálne vykonáva analýza rizík? Už sme to tu počuli veľakrát, sú to rôzne wordy,
Excely alebo rôzne pomocné dokumenty, či už tá práca toho vašeho interného alebo externého manažéra kybernetickej bezpečnosti však môže byť aj o mnoho efektívnejšia. Obzvlášť, ak je to externista, chcete, aby pre vás pracoval efektívne a tie financie, ktoré na ňo vynakladáte, boli vynakladané na tom správnom mieste. A práve nástroj Gordic CSA odbúrava tú nejakú ručnú prácu a môže sa potom ten človek efektívne venovať priamo tomu riadeniu tých zistených rizik alebo návrhu opatrení, ktoré vám naozaj vedia pomôcť pri riešení nejakých bezpečnostných incidentov alebo vo všeobecnosti v kontinuálnom zvyšovaní vašeho zabezpečenia. Takisto aj v prípade, ak máte internú osobu, ktorá má na starosti otázku kybernetickej bezpečnosti, tak práve tá manuálnosť vytvára veľakrát naozaj možnosť urobenia nejakej chybovosti, zabudnutia na nejaké riziká, nevenovania sa nejakej oblasti, a to sú práve tie šedé alebo sivé miesta, ktoré tí útočníci potom veľmi radi využívajú ako prvotný vektor útoku do vašich organizácií. Čo je Gordic CSA? V podstate sme na Slovensku výhradným distribútorom a implementačným partnerom kolegov z Českej republiky spoločnosti Gordic. Naše riešenie vie byť prevádzkované ako on-premise v prípade, ak takýto požiadavku máte, alebo teda formou SaaSovej služby, ak chcete mať nejaký rýchly, jednoduchý, efektívny spôsob prístupu bez potreby nejakej správy. Spôsoby prevádzky v prípade, ak ste samostatná spoločnosť, tak vám vieme vytvoriť jednotné prostredie, kde viete všetky moduly Gordicu CSA mať. V prípade, ak ste súčasťou nejakej väčšej siete, máte materskú firmu a viacero dcérskych a podobne, tak je tu možnosť riešenia aj formou multitenantného prístupu, kedy každá organizácia môže mať vlastné CSA. To, čo naše riešenie vo veľkej miere vystihuje, je jeho modulárnosť, čiže v prípade, ak to, čo budem ďalej ukazovať, niektorý z modulov aktuálne zvažujete, že v rámci stratégie kybernetickej bezpečnosti ešte nie je pre vás úplne nutný, alebo budete sa mu venovať o rok, o dva, tak tá modulárnosť umožňuje to, že aj tie jednotlivé funkcionality nástroja vieme upravovať a tým pádom vám zefektívňovať cenovú ponuku. Okrem CSA, Cyber Security Auditu, ktorý budeme ďalej ukazovať na riadenie analýzy rizik, BIE a aktív, Gordic má ešte ďalšie dva základné moduly. Jeden je GDA na riešenie ochrany osobných údajov, alebo teda GDPR, a samozrejme taktiež veľmi dôležitú tému e-learningu, a to je nástroj GDPO, kde vám vieme dodať aj školiace obsahy, testy a všetko, čo je potrebné, či už z pohľadu zákona o kybernetickej bezpečnosti a kontinuálneho vzdelávania zamestnancov, alebo aj pre iné oblasti, ako je GDPR a podobne. Aby som nebolo iba pri nejakých slovách, tak máme v podstate pre vás nachystanú aj ukážku. Toto je nejaký základný východiskový pohľad nástroju CSA. Ako to vždy býva, je potrebné na začiatku nastaviť základnú štruktúru. Tá je možná integrovať z Active Directory, alebo môžete si aj ručne vytvoriť. Viete tam zadefinovať všetky osoby, ktoré budú pre vás dôležité, aby pristupovali do tohto systému, manažér kybernetickej bezpečnosti, riaditeľ, vedúci IT a tak ďalej, aby ste všetkých vedeli ďalej v podstate v rámci systému notifikovať. Ďalšia dôležitá vec, nejaká bezpečnosť, ďalší slajd. Takto, dobre, už sme pri aktívach. Dôležitou úlohou pri analýze rizik alebo vo všeobecnosti v kybernetickej bezpečnosti je dobré poznanie si aktív. Takýmto spôsobom, ako vidíte, je možné jednoducho si aktíva navstupovať do systému, či už ručne, tak ako vidíte, alebo samozrejme sú taktiež možné hromadné importy cez importné šablóny. Nastavíte všetky základné východiskové atribúty, ktoré podľa zákonov o kybernetickej bezpečnosti sú potrebné, tak aby ste na nič z nich nezabudli. Taktiež viete nastavovať väzby medzi aktívami, čiže ak máte nejaké servery, počítače, informačné systémy jeden od druhého závislé, takýmto spôsobom si ich jednoducho previažete, aby sa dedili ich vlastnosti. Určite dôvernosť, dostupnosť, integritu, 3 základné východiskové parametre preto, aby ste zistili, ako to dané aktívum je pre vašu organizáciu dôležité. Ďalej je tu už predpripravený zoznam hrozieb a zraniteľností, ktoré vychádzajú z ISO 27005, tak aby sme vám zjednodušili aj tvorbu analýzy rizik, a všetko to máte takýmto spôsobom na jednom mieste a v jednom veľmi jednoduchom prehľade. Ďalej,
Keď sa pozrieme na oblasť aktív, následne po nastupovaní máte takto vytvorený zoznam jednotlivých aktív, kde keď kliknete, vidíte dashboard aktíva so všetkými informáciami, ktoré sme práve pred chvíľkou nastupovali. Vidíme tu nejaký vývoj rizika v čase, vidíme tu rizika, ktoré nám vyplývajú, vidíme tu už tie spomínané väzby medzi primárnymi a podpornými aktívami. Tu vidíme rizika, ktoré sú príliš vysoké a musíme sa im venovať a nájsť na ne nejaké opatrenia a vidíme tu aj priebeh a históriu pre auditné potreby. Identifikácia hrozieb a zraniteľností, veľmi dôležitá oblasť. V prípade tom, už ak máme aktíva navstupované, je potrebné samozrejme identifikovať ich hrozby a zraniteľnosti tak, aby sme vytvorili analýzu rizik. Tuto v tomto prípade môžeme riešiť hodnotenie rizik potom následne hromadným spôsobom, ak teda máme nejakú skupinu, ktorú vnímame za podobnú, alebo samozrejme môžete každé z tých rizik aj rozkliknúť zvlášť a riešiť hodnoty dopadu a pravdepodobnosti zvlášť podľa toho, ako vám viacej vyhovuje. Takýmto spôsobom ste schopní sa veľmi rýchlo a jednoducho dostať k tej prvotnej primárnej analýze rizik, tak ako zákon o kybernetickej bezpečnosti vyžaduje. Hodnotenie rizik, to mi zase ide znova, dobre. Mapa aktív, už veľakrát spomínal som teraz v tejto prezentácii, dôležité sú väzby medzi jednotlivými aktívami, tak aby vám to prakticky dávalo zmysel. V rámci Gordiku je aj možnosť takejto grafickej znázornenia väzieb medzi jednotlivými aktívami, aby ste vedeli v podstate, ako máte z logického pohľadu previazané jednotlivé aktíva medzi sebou a ako môže nejaký jeden výpadok ovplyvniť aj tie ďalšie z aktív. Analýza rizik a opatrenia. V prípade, ak máme už teda urobenú analýzu rizik, jednoznačne je dôležité následne pridať aj opatrenia, ktoré vám tú kombináciu hrozby a zraniteľnosti budú mitigovať. Už v rámci systému máte predvyplnené defaultné dotazníky, v rámci ktorých máte už aj základné opatrenia nasedapované. Takýmto spôsobom si môžete jednoducho jednotlivé opatrenia pridať a máte ich pridané v rámci plánu zvládania opatrení. Zvládanie rizik v prípade, ak máte už teda urobené práve tie opatrenia, následne sa vám vybuilduje takýto ako keby mikroprojektový systém, kde môžete potom jednotlivé tie opatrenia si zaviesť v zmysle nejakého projektového riadenia, určiť čas, zodpovedné osoby, finančné otázky a dať to na schválenie vedeniu v zmysle zákona o kybernetickej bezpečnosti. Plány kontinuity, veľmi dôležitá oblasť. Gordic CSA vám vie pomôcť aj v tejto časti. V rámci jedného miesta si viete vybuildovať celé plány kontinuity na jednom mieste, tak aby ste ich mali v prípade potreby dostupné a vedeli sa všetci zainteresovaní ľudia na tieto plány pozrieť a viete podľa nich potom následne postupovať pri obnove systémov, databáz alebo čohokoľvek, čo potrebujete. Všetky možnosti alebo všetko, čo ste videli, je v rámci systému exportovateľné do podoby PDF-iek, či sú to už aktíva, či už je to analýza rizik, jednotlivé plány kontinuity a podobne. Čiže v prípade kontroly auditu viete takýmto spôsobom si rýchlo vytvoriť tú podpornú dokumentáciu, ktorú potrebujete, alebo takýmto spôsobom viete rýchlo nejaké veci distribuovať v rámci vašej spoločnosti ostatným kolegom. Riadenie súladu, samozrejme súčasťou Gordiku CSA je aj modul, ktorý rieši GAP, alebo teda prehlásenie o aplikovateľnosti. Máte tam natiahnutú súčasnú legislatívu, v rámci ktorej potom následne viete takýmto dotazníkovým štredním si robiť v podstate kontrolu vašej zhody alebo interný audit voči požiadavkám zákona o kybernetickej bezpečnosti a jednoducho si vytvárať potom interné audity, aby ste vedeli, akým spôsobom si aktuálne stojíte voči požiadavkám, ktoré sú na vás ako na PZS alebo kritického PZS stanovené.
Hodnotenie dodávateľov, taktiež veľmi dôležitá súčasť. Dodávateľ je jedno z veľmi významných aktív. V rámci systému viete mať takto urobené aj šablóny pre jednotlivých dodávateľov. Viete si tu vytvoriť nad nimi práve spomínanú analýzu dodávateľského reťazťa. Viete si tu na jednom mieste prehľadne zadefinovať všetky dôležité a podporné veci pre dodávateľa, či už je to zmluva, či už je to SLA, interné dotazníky, zoznam zodpovedných osôb alebo kontakty na dodávateľa. Tu sú niektorí z našich vybraných spokojných zákazníkov. Je to naozaj len taká ako keby nejaká malá časť výseku toho, v rámci ktorých už nástroj Gordic CSA používajú, ale pre interné účely je tu iba nejaká časť tých, ktorí nám dovolili samozrejme túto nejakú referenciu s vami zdieľať. To je za mňa všetko. Ak by ste mali záujem, či už o nejakú hĺbšiu alebo intenzívnejšiu ukážku Gordicu CSA, tak nás môžete, či už mňa alebo kolegov zo Sikuria kontaktovať. Veľmi radi si nájdeme nejaký čas a priestor na to, aby sme vám nástroje odprezentovali podrobnejšie. Taktiež je u nás možné zadováženie si demo prostredia na určitú obmedzenú časovú platnosť, kde si riešenie môžete následne vyskúšať aj na vlastnej koži. A čo sa týka cenovej politiky, tak taktiež naše riešenie vieme veľmi úzko sajzovať podľa veľkosti organizácie. Pre tie najmenšie organizácie takýto nástroj naozaj nemusí byť žiadnym veľkým výdavkom. V našom prípade to začína naozaj na zo pár desiatok eur mesačne, ktoré toto riešenie vás môže stať, a samozrejme so zväčšujúcou organizáciou sa tam potom následne robia customizované cenové ponuky podľa potrieb a veľkosti. To je teda za moju stránku všetko. Veľmi ďakujem za pozornosť a vraciam slovo späť kolegom z SKNIC-u. Ďakujem, pán Majka. Takže ešte raz, pán Majka zo spoločnosti Sikurio. Máme pre neho nejaké otázky v našom čete? Nie, nemáme. Takže, pán Majka, ešte raz ďakujeme a želáme aj vám pekný deň. Ďakujem veľmi pekne. Do počutia. No a posledným prezentujúcim je pani Horvátová zo spoločnosti Gibbon. Pani Horvátová, počujeme sa? Dobrý deň, áno, počujeme sa. Dobrý deň. Tak Ďakujem všetkých. ja vás tu vítam medzi nami a teda odozdávam vám slovo aj najbližších 20 minút. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja si tu asi tiež musím našerovať, poprosím o trpezlivosť. Tak vítam vás na našej prezentácii nášho riešenia. Sme spoločnosť Gibbon. Moji predchodcovia už tu zhrnuli alebo proste predstavili podrobnejšie, čo vlastne čaká organizácie tým, že aj naša republika prijala vlastne zákon o kybernetickej bezpečnosti, ktorý je v platnosti od minulého roku a je dosť, by som povedala, prísny a pre organizácie, ktoré sa nevenovali tej kybernetickej bezpečnosti. Zhrniem iba naozaj to najdôležitejšie, že celý zákon NIS-2 je smerovaný na posilnenie kybernetickej odolnosti organizácie, vytvára jednotné pravidlá pre správu aktív, riadenie rizika incidentov. Je požadované, aby organizácie naozaj kybernetickú bezpečnosť riadenú preukázali a aby kybernetická bezpečnosť organizácií bola auditovateľná alebo auditovaná a prenáša vyššiu zodpovednosť manažmentu a zo zákona NIS-2 už hrozia aj prísnejšie sankcie pre organizácie, ktoré NIS-2, čiže zákon o kybernetickej bezpečnosti, nebudú dodržiavať. Čo to vlastne znamená pre organizácie? Organizácie musia si zaviesť technické a organizačné opatrenia na riadenie kybernetickej bezpečnosti, vrátane politik, ktorým sa venovala pani Lališová. My musia ohodnotiť svoje aktíva, zistiť svoje slabé miesta a zistiť, čo musia chrániť a čo je pre nich nebezpečné.
naša organizácia vytvorila, alebo naša spoločnosť vytvorila riešenie, modul aplikácií na správu rizik, správu aktív, hodnotenie a riadenie rizik, evidenciu incidentov a preukázanie súladu plnenia požiadaviek nielen NIS2, ale aj ostatných legislatívnych a normatívnych požiadaviek, ako je GRC, projektový manažment, GDPR alebo ISO noriem, alebo environmentálnych zákonov, alebo aj BOZP. Modul správa aktív, ja by som sa teraz prepla do aplikácie a ukázala vám ho naživo. Sa venuje evidencii aktív. Mnohom sa budem opakovať pri mojich predchodcoch, pretože naozaj toto vyžaduje zákon a legislatíva aj normy, aby organizácia evidovala aktíva, stanovila zodpovednosti, ohodnotila ich a evidovala hrozby a zraniteľnosti a prepojila rizika teda aktíva s rizikami a evidovala prípadné incidenty alebo informačné udalosti na tieto aktíva. Takže správa aktív. V podstate evidujete aktíva, evidujete vlastníka aktíva, človeka, ktorý je zodpovedný za aktíva, ale takisto máte možnosť evidovať aj garanta, čiže niekoho, kto zodpovedá za prevádzku toho aktíva. V IT technológiách sú to väčšinou nejakí sieťoví manažéri alebo aplikační manažéri. V každom aktívu, tak ako bolo prezentované aj u nás, sa dá nastaviť a hodnotiť princípy aktív, dostupnosť, dôvernosť, integrita. Výhodou našich aplikácií je to, že vieme vašu internú metodiku nastaviť v našej aplikácii. To znamená, že keď máte stupnicu hodnotenia aktív, trojúrovňovú alebo 5-úrovňovú. Je to v našej aplikácii jedno, viete si to nastaviť. Takisto aj tie princípy, napríklad NUKIP, ako to už bolo spomínané, má nielen princípy dostupnosť, dôvernosť, integrita, ale má aj princíp straty. Čiže čo nastane, keď sa stratia úplne tie údaje alebo informácie, s ktorými aktívum pracuje. Takisto v našej aplikácii Aktív môžete ten farebný obrázok hodnotiť aktíva cez BIA analýzu, čiže maticou dopadov, kde si stanovíte takisto škálovateľné na strane užívateľov, stanovíte si škálu hodnotení alebo dopady, ktoré chcete ohodnotiť, na to je dielčie aktívum a takisto je tam aj parciálna časť, kedy si tie princípy môžete rozdeliť na jednotlivé časové vrstvy, napríklad dostupnosť, akú hodnotu potrebujete, alebo aká hodnota je pri dostupnosti toho aktíva do 2 hodín, do 4 hodín, až, ja neviem, 2 týždňov. Samozrejmosťou v našej aplikácii je vlastne rozdelenie aktív na primárne a podporné. Takisto máme aj prepojenie väzieb medzi týmito aktívami, napájame aktíva na rizika, na incidenty a dokonca aj na požiadavky. Poprosím ďalší slajd. Ako som spomínala, aktíva prepájame s rizikami, kde sa takisto evidujú základné parametre, čiže pravdepodobnosť a dopad toho rizika. Opäť je to škálovateľná stupnica, ktorá sa prispôsobuje vašej organizácii. Tak ako v
aktívach, tak aj v rizikách je vytvorený reportovací nástroj, kedy si vy, kedy dáta z aplikácií prechádzajú priamo do preddefinovaného reportu, ktorý si vy viete prispôsobiť vašim potrebám a zvyklostiam. Takisto v aplikácii riadenia rizik je dashboard, kedy vy tu na tej ľavej strane vidíte graf, koľko rizik máte v akom stave, s akým skóre. Takisto vidíte rizika, ktoré sú najdôležitejšie alebo najvyššie v organizácii, ktorým treba venovať pozornosť. Tento naša aplikácia rizik túto aplikáciu môžete používať nielen pre riadenie informačných rizik, ale aj pre BOZP, rizika kvality, environmentálne rizika. Môžete projektové riadenie, všetko v jednej aplikácii v oddelených vlastne domenách, ku ktorým má každý alebo môžu mať užívateľia rôzne prístupové práva. A takisto je tu možnosť zobraziť si, ako máte v matici rizik, ako máte ošetrené hrozby a zraniteľnosti každého jedného aktíva. Samozrejmosťou je aj využívanie umelej inteligencie, ak sa organizácia preto rozhodne, či už v aktívach pre vyhľadávanie špecifických hrozieb a zraniteľností, alebo pri rizikách je to funkcia návrhov opatrení na elimináciu rizika. Rizika sú prepojené s aktívami, s hrozbami aj zraniteľnosťami. Poprosím ďalší slajd. Ďalšou našou aplikáciou sú incidenty, kedy naozaj každý užívateľ môže nahlásiť incident, ktorý ide manažerovi kybernetickej bezpečnosti a ten už si ho riadi v podstate podľa zaužívaných pravidel organizácie, stanovuje opatrenia na ošetrenie tohto incidentu, generuje rizika alebo priradí k tomuto incidentu rizika, ktoré sa v praxi bohužiaľ prejavili, popíše riešenie, vyhodnotí, ako závažný bol ten rizik a samozrejme máme tam zapracovanú aj podporu pre povinné hlásenie podľa legislatívy. Poprosím ďalší slajd. Ďalšou našou aplikáciou je aplikácia Register požiadaviek, v ktorej sa evidujú všetky požiadavky, ktoré sú kladené na organizáciu. A takisto, keď máme zapísané tie požiadavky, organizácia podľa plnenia tej požiadavky si vyhodnotí, do akej miery náplňa túto požiadavku. Opäť stupnica hodnotenia tých požiadaviek je škálovateľná podľa internej metodiky organizácie a opäť sa každé to posúdenie alebo každá požiadavka, hodnotenie tej požiadavky dá prepojiť na riziko aktívum, prípadne incident. Tiež je tu zakomponovaná už aj umelá inteligencia, ktorá navrhuje opatrenia na dosiahnutie súladu s požiadavkami. Je možné do tohto registra požiadaviek nielen naplniť legislatívne, normatívne požiadavky z oblasti riadenia informačnej bezpečnosti, ale aj z iných oblastí, ktoré má v ktorých podniká alebo na ktoré sa orientuje organizácia. Takisto tieto výstupy z tohto hodnotenia, či už z interného auditu, alebo gap analýzy, alebo možno aj certifikačného auditu, idú do reportu, ktorý si môže organizácia upravovať podľa vlastnej potreby. Samozrejme, data nie, ale ten obsah toho dokumentu, sprievodné slovo
Takisto je v aplikácii zapracovaná, ako vidíte na pravej strane, štatistika toho hodnotenia alebo posúdenia a vo všetkých našich aplikáciách v podstate je zavedený systém kategorizovania, čiže organizácia si tam môže nahodiť alebo vytvoriť vlastný systém kategórií podľa zvyklostí, systém tagovania, ktoré sú zgrupované do skupín tagov a následne sa všetky tieto tagy dajú v aplikáciách v podstate hodnotiť. Môžeme prejsť na ďalší slajd. Idem veľmi rýchlo. Isto vás bude zaujímať infraštruktúra a technické parametre našich aplikácií alebo nášho modulu. Naše aplikácie naozaj potrebujú prehliadač a štandardný počítač, pokiaľ ich by ste prevádzkovali v cloude, ale dostupné sú aj on-premise. Riešenie nie je náročné na systém. Vieme ho integrovať s existujúcimi systémy, či už spomínaným Active Directory. Vieme importovať už veci, ktoré organizácia má evidované, či už aktíva, rizika, čiže vieme modul veľmi rýchlo naplniť. Keďže sme aj tvorcom tohto modulu, vieme promptne reagovať na nové požiadavky organizácie, poskytujeme bezpečnostné vylepšenia. Čiže naše riešenie sa prispôsobí vám a nie vy tomuto riešeniu. Poprosím ďalší slajd. Naše riešenie je vhodné aj pre poradenské firmy, ktoré realizujú audity alebo pripravujú organizácie na certifikácie, či už poskytujú služby v oblasti kybernetickej bezpečnosti alebo spravujú dokumentáciu pre viaceré organizácie. Vieme vytvoriť tenanty, v ktorých si každú organizáciu alebo určitý blok portfólia alebo portfólio môžu títo poradcovia alebo správcovia prevádzkovať a veľmi rýchlo. Samozrejmosťou môžem poprosiť ďalší slajd. Výhodou našich riešení je naozaj, že vychádzame z legislatívy, z noriem. Ako som už spomínala, máme nastaviteľné stupnice a metodiky hodnotenia, kategorizácia aktív, rizik, opatrení a aj tých požiadaviek je podľa internej metodiky, by bola podľa internej metodiky organizácie. Poskytujeme a štandardnom sú automatizované manažerské prehľady a reporty. Systémy sú medzi sebou samozrejme prepojené. Je tam implementovaná umelá inteligencia, naozaj jednoduchá implementácia a okrem toho ako bonus pridávame odborné poradenstvo a všetko máte integrované v jednom prostredí. Poprosím ďalší slajd. Čiže sme organizácia, ktorá naozaj okrem tohto riešenia poskytuje aj odborné poradenstvo. Pripravujeme spoločnosti, organizácie na audity v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Máme dlhoročné skúsenosti. Okrem toho ponúkame okrem efektívneho riadenia rizik ponúkame software alebo riešenie na anonymizáciu a klasifikovanie dokumentov s podporou AI a naozaj naše riešenie spĺňa požiadavky NIS 2 aj ostatných zákonov. Poprosím
ďalší slajd. Takže ak máte nejaké otázky, veľmi radi vám na ne zodpovieme, kľudne nás kontaktujte a môžeme si prejsť vaše obavy, potreby a navrhnúť vám nejaké, ale ponúknuť vám riešenie, ktoré bude pre vás to najvhodnejšie. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ak sú nejaké otázky, nech sa páči, som tu a mrzí ma, že som sa naozaj nepripojila na to zdieľanie obrazovky. Pani Horvátová, aplikácii. Nevadí, ďakujeme. Takíto technickí škriatkovia sa občas vlúdia. Prezentáciu sme videli. A teda otázka do režie. Máme nejaké otázky v našom čete? Áno, je tam jedna otázka. Ďakujeme. A otázka znie... No, ťažko povedať, že či je to konkrétne pre vás, ale teda otázka znie: Dobrý deň, aké sú približné ceny a podľa čoho sa počítajú? No. Aha, tak tá pod tým, pardon. Dobre, tak ja som prečítala nesprávnu otázku. Sú nejaké odporúčania alebo zásady od SKNIC v rámci informačnej bezpečnosti, ktoré musia registrátori minimálne splniť? Prezentované systémy pre informačnú bezpečnosť sú pre mnohých náročné. Tak priznám sa, že neviem, pre koho je táto otázka teraz určená. Ja to kľudne zodpoviem. Ďakujem teda ešte pani, ktorá teraz... Pani Horvátová, ďakujeme za váš čas. Pani Horvátová zo spoločnosti Gibbon. Pekný deň želáme, aby sme vás viac nezdržovali. No Ďakujeme. takto, to je taká otázka, ktorá je za 100 bodov, by som povedal, lebo náročné je jedna vec a čo potrebujete je druhá vec a to, čo potrebujete, bohužiaľ, ak ste registrátorom, tak v zmysle všetkej platnej legislatívy musíte dodržiavať to isté a je úplne jedno, či ste jednochlapový registrátor alebo jednobabový registrátor, alebo ste zhruba taký malý podnik, ako sme my, alebo ste niečo obrovské. Čiže bohužiaľ toto nejako nerozlišuje. Čo potrebujete mať, je funkčnú bezpečnosť. Ako si ju nejakým spôsobom zariadíte, je v podstate na vás, do toho sa vám ako keby nikto nestará. Či budete riešiť nejakým interným manažérom alebo externým manažérom, mali sme tu teraz ako keby ukážku, kde by ste mohli nejaké poradenstvo získať alebo tam niekoho poslať, že by sa niečo dozvedel, aj keď nebude tým bezpečnostným manažérom, aspoň dostane nejaké povedomie. Dá sa to samozrejme riešiť aj tými Excelmi alebo podobnými vecami, nemusíte ísť do takýchto riešení. Toto už je, keď už toho máte veľa a tých regulácií veľa naozaj je, tak to môže výrazne pomôcť v tom čase na upratanie si toho, čo vlastne potrebujete mať, lebo naozaj ten nechcela prechádzať s ním a teraz keď len zoberiem tú našu obľúbenú vyhlášku poslednú, kde je tých 150 rôznych požiadaviek, z ktorých vás sa týka, dajme tomu 70, tak musíte si to nejakým spôsobom prejsť. Samozrejme, môžete ísť cestou, že je mi to jedno a nejak to dopadne. Akurát, že tak, jak pri GDPR, tie všetky pokuty a podobne sú akože naozaj ničivé. Nechcete ani, aby ste si kvôli tomuto prišli o nejaký svoj biznis, takže je treba sa zamyslieť, čo je pre vás ako výhodné. Pri týchto nástrojoch tie ceny sú ako pre koho, je zase jednochlapová firma, bude mať možno problém, ale potom nech si rozmyslí, či chce byť registrátor. Na druhú stranu nielen registrátorská činnosť ako keby vás dostane do toho, že spadáte pod zákon. Tam je tých oblastí veľmi veľa, v podstate veľa technologických vecí, ktoré robíte, či to je hosting, či to je poskytovanie internetu, či ste telko, či ste registrátor, či ste niečo ďalšie, tak všetci tam v podstate rovnakým dielom spadáte a nerozlišuje to nejakú veľkosť tej organizácie. Takže je to tak, že môžeme teoreticky sa o tom porozprávať, možno niekde, keď sa stretneme, takto na diaľku to naozaj neviem genericky odpovedať, že čo zrovna vám a komu by mohlo pomôcť. Je rozdiel, či sa nám ozve nejaký náš topkový registrátor, ktorý je veľký, alebo sa nám ozve niekto, ktorý je malý, alebo úplne naozaj maličký a má 10 domén. Tam je to naozaj na zváženie, či má zostať ďalej registrátorom, ale ak robí inú činnosť, ako som povedal, tak stále bude v tom. A ja teda už aj to tak záverečne zhrniem, lebo už sme prekročili nejaký ten čas. Ak máte nejaké, ale teda áno, ak máte nejaké ešte otázku, kľudne na tú akadémia@sknik.sk napíšte a môžeme si prípadne skúsiť niečo vymyslieť, o čom vieme, kam by sme vás mohli posunúť, poradiť vás. A predsa len sa pohybujeme v tej bezpečnostnej oblasti pomerne dlho, aj keď teda neriešime priamo bezpečnosť, ale takisto máme, kolegyňa Danka je certifikovaný manažer kybernetickej bezpečnosti a poznáme rôzne aj riešenia, aj to, čo na Slovensku vôbec existuje a niektoré aj zo zahraničia, takže môžeme skúsiť poradiť. A
dnes sme sa pokúsili ako keby dať aj také praktickejšie riešenia, aby sa na to pozreli, čo tam všetko vlastne spadá, lebo väčšinou počujete iba o tom, že toto musíte dodržať, tamto musíte dodržať a hento musíte dodržať. Takže tu bol skôr taký návod k tomu, ako to jednak vidieť z tej pohľadu toho riadenia a potom aj aké nástroje vlastne existujú a čo všetko vlastne v princípe sa v tom dá robiť alebo má robiť. Takže boli tu ukážky z rôznych pohľadov. Nešlo teraz o to, aby sme odprezentovali teraz úplne že konkrétne nejaké komerčné produkty, ale aby ste sa pozreli, aké všelijaké nástroje sú a zamysleli sa a niektorí z nich vám možno sadne, alebo vám budú vedieť nejakým spôsobom priamo poradiť, alebo sa môžete obrátiť na komoru a skúsiť niekoho nájsť, kto by vám s tým vedel poradiť a ak nemáte nikoho v okolí, alebo sa tam sami prihlásiť a skúsiť sa nejako vzdelať, to už je na vás, aké možnosti a čo tomu viete dať. A ja ešte teda jednu takú ako keby záverečnú vec. Samozrejme, bezpečnosť je téma, ktorej sa venovať budeme, lebo to rezonuje. Pokračujeme ďalej aj s reguláciami, ktoré k nám pristávajú, takže my sa budeme s nimi snažiť tiež pracovať a vysvetľovať vám, čo vysvetliť vieme. Nie sme regulátor, takže vieme len z praktického pohľadu povedať, čo a ako robíme my alebo nejaký ďalší. A z tohto pohľadu vás taká malá upútavka na registrátorský deň na jeseň, kde teda pripravujeme, či bude to ešte uvidíme, takéto praktické bezpečnostné cvičenie pre tých, čo tam prídu. Fyzicky si môžete vyskúšať to, čo aj kolegyňa spomínala, že ako to vyzerá, keď máte riešiť nejaký incident, lebo šťastie praje pripraveným a naozaj tá skúsenosť, aj keď len tak nazvem to desktopová, alebo teda len tak na mieste dáva veľmi veľa. Ďakujem a ja ešte teda spomeniem dve veci, len ich pre istotu zopakujem, že záznam na dnešný webinár, ktorý zostriháme, vám bude doručený v priebehu pár dní, takže to je prvá vec. A druhá vec je, pripomíname, že teda v máji nás čaká kampaň na výhodnú registráciu domeny.sk len za 5 €. Pracuje sa na tej e-fakturácii spomínanej a každý mesiac sa konajú aukcie unikátnych jedno- a dvojznakových .sk domén. A to je teda z našej strany všetko. Ďakujeme, že ste boli s nami. Veríme, že sme vám aspoň čiastočne pomohli a teda vidíme sa v najbližších mesiacoch a snáď na tú jeseň. Želám pekný deň. Dovidenia.